že to vypadá, že všichni určitě. A proto se tady na mě už určitě, aby se začali, tak teda... Pavlík, výborně. Máme ti teda rozsvítky. Ne, já vás tady vítám na další akci GDG, jsem rád, že jste přišli, vidím, že jsou tady prakticky všichni, kdo na naši akci byli. Ale v případě, že by tady byl jeden z vás, kteří nebyli, tak jenom řeknu, kde nás najdete, protože nějak jste se sem dostat museli. To mě zajímalo, jak? Asi jste to četli v newsletteru. Jak jste se dozvěděli o té akci, co vás máme? Četli jste to v newsletteru, nebo co byl důvod, že jste se přihlásili? Newsletter, ruku nahoru. Výborně. G+. Facebook, poslední dvě mediální masáž. No a ještě jsme na meetupu, ale to tam jsme na chvíli na Dojo, ale tam moc ne. No, s tím pluskem je to trošku složitý, nicméně sledujte nás, kde můžete, budeme nejradši, když nám píšete na newslettery, to vám přijde, anebo všechno, to vám přijde jednou měsíčně e-mail, ale při kterých chystáme, není to žádný zpromování. Jinak patříme pod GUB.cz, což je nezisková organizace, která se zabývá vzděláváním. Máme vlastně 4 sekce, jsme vojáři, ale jsou tam ještě biznisáci a učitelé a další. A to je důležitý, co bych vám chtěl zmínit, další akce. Tak za měsíc, druhýho, chystáme akci, která se jmenuje Time to Share. A je to o tom, že bychom, že jsme pozvali lokální firmy a lokální vývojáře, týmy, aby jsme si řekli, co se vlastně tady vyhlaví všechno děje. Mělo by to být směs několika kratších přednášek, přičemž to bude ideální na to, co se potom o tom pokud v hospodě, tak abyste si nemysleli, že je potřeba vždycky zvát speaker z Prahy nebo z přilehlých obcí. Tak. Nejenom v Jihlavě, Lojzo, nejenom v Jihlavě. Ale myslel jsem, co ho vysočím, pardon. Jihlava, to je vysočená. Děkuju. A pokud byste jako někdo chtěli tam přispět svoji trošku, tak jako budeme jedině rádi, ještě tam jako volný místečko najdete. Takže ano, skutečně jako to by nám zajímalo. I mladí, co dělají nějakou zajímavou zbyšku, co dělají nějaký... zajímavé věci třeba, Marko. Nemusíte rozhodně být jako zkušenosti jet s firmy, protože to by, že jste si hráli s něčím sami doma, nebo třeba něco... Třeba mouchy. Nebo třeba něco o mouchách. Cokoliv. Kdybyste měli zajímavý téma, který si myslíte, že by mohlo zajímat i pár ostatních lidí, tak klidně nám dejte vědět a domluvíme se. 23. potom března, což je opravdu daleko, ale jak vidíte, už máme všechno nasmluvané do dopředu. Opravdu letošek máme nasmluvané do června, domluvené. Tak by nám měl přijet Jarda Holan s Jirkou Penzéšem, Jirku si asi pamatujete, už tady byl několikrát, tak přiveze Jardu hlavně a poví nám něco o vlastně nástrojích vývojářských a různých záležitostí, jak pracovat v týmu, třeba i vzdáleně, což by se mohlo vývojářům z Vysočiny hodit, protože si uvědomili, že nemusí pracovat třeba jenom pro firmy z Vysočiny a můžou se trošku rozlídnout po okolí. No. Všechno vám přijde v newsletteru, to je vám říká, abyste věděli, jestli něco děje a že se něco chystá. Věřím, že do té doby bude Coffee Dojo, což jsou takové malé cvičení, kdy se ve dvou skupinkách rozebírají problémy v různých jazycích a je to, myslím, velmi, velmi dobrá příležitost se poťukat s ostatníma vojářema seznámit. Tak a ještě bych chtěl poděkovat za závěr VŠPJ, Vysoký škol politechnický, která nás tady hostí ze jejich zázemí. A na závěr bych to chtěl. Na závěr. A proto mi dovolte na závěr. Na závěr bych, na začátku bych to chtěl přivítat teda dnešního speakera, Honzu Jelavského z Plita, který by nám, proto jste přišli, to víte, chtěl by nám povědět, poví nám něco o hře Carmelo Hrano, jaký vyvíjel v Unity. Jinak Honza je vývojář, je to docela renesanční osoba, si myslím. My, když jsme se, nebo když já jsem se věnoval iOS před tak 5 lety, tak to byla jeden z těch lidí, který si člověk, když se pomýšlel na to, že by se stal i indie vývojář, tak si velmi rychle všimnul. A i na různých přednáškách, kde v dobách, kdy ještě nedělal Unity, ale ty věci všechny si psal sám. A myslím si, že to je jeden z mála v Čechách, který dokáže vlastně přicházet s novýma věcma a jako indie zůstal, protože různý týmy, které vyvíjeli své vlastní softwary, tak mi přijde, že brzy pohořeli a skončili, buď někdo koupil, nebo skončili jako zakázkoví vývojáři, ale to myslím, u nás nemá ani šanci. A tak si myslím, že bude zajímavý a
věřím, že půjde s námi potom do hospody a bude přijde si pobavit o životě Indii v Juráře. Tak víte. Ahojte, jsem velmi rád, že jste přišli. Já mám dnes takovou přednášku, která by rozdělala na dvě části. V té první části budeme rozprávat skoro o tom, ako ta hra vznikla, ako jsem marketoval, nebo je to taková ta cesta, která vedla k tomu, že jsem tu hru vydal. A druhá bude tak viac o Unity a o programování. Ta prvá část bude strašně krátka, tam budeme pár věcí a pomůžeme vyklovat do Unity, takže kdo se bojí, že to nebude o pohodě, tak bude to veľa o pohodě. No, to jsem já. Už vám pěkně představil Oleza. Já jsem součástí takového duo, voláme se Hyperbolic Magnetism a snažíme se robiť hry v podstatě. Vždycky jsme chceli robiť hry, ale nikdy jsme se nenechali zaměstnat v žádné firme a tak jsme přemýšleli, že jak by to mohlo fungovat. Tak jsme začali robiť malé blbosti a zkušali jsme to nějak predávat a když vlastně vznikl App Store na iOS, tak nám to otvorilo cesty, protože nemuseli jsme ještě žádný vydavatel, nikde tu si tam trochu nahrali a mohli se začít predávat. No a dnes vám porozprávám o jednej také hre a to je Carnival Run, která získala tohto roku velmi prestižné ocenění Apple Design Award 2016, čo je vlastně cena, kterou uděluje samotný Apple asi tak 10 aplikáciám ročně. Odovzdává to na také velké akci v San Francisco. A tohto roku tu cenu získali len 3 hry a jedna z nich je tam moje vlastně. Takže je to relativně velká věc. Zatiaľ sa to nepodarilo žiadnemu inému československému týmu, ani jednotlivcovi. No toto som ja. A tu začína ten príbeh toho Chameleona. Pretože väčšina hier vzniká u nás takým ako strašne zaujímavým a halúzným spôsobom. Tak aj táto vznikla tak, že som šiel s mojím psom na kolobežke po poli a jednoducho som spadol a zlomil som si ľavú ruku. A o týždeň na to si konal môj veľmi obľúbený Game Jam Utundare, kde máte za 48 hodín úlohu vytvoriť kompletnú hru. A keďže ja som mal jednu ruku zlomenú, tak som si vedel, že to je celkom ako problém programovať. Už len tých 48 hodín je väčšinou problém, ako vytvoriť nejakú hru, ale z jednou ruku je to už ako dávno zložité. Ale našťastie téma toho Utundare bola minimalizmus, čiže vytvoriť fakt ako minimalistickú hru, čo mi vychádzalo ako do karát. Tak som sa pustil do tvorby hry a vzniklo toto. Jednoduchá ako keby skákačka, kde skáčete šipkou do hra a meníte farbu tej kocky šipkou do ľava. To som mohol hrať do rukou, jednoducho sa to dal naprogramovať. Skvelé, bol som veľmi spokojný. Toto bola vlastne moja úplne prvá hra v Unity, takže ešte aj to bol taký ako trošku záľusk, ale jednoducho bolo to hotové, bol som spokojný. Tá hra sa umiestnila, ja neviem, na 60. mieste asi z 1000 gier, ktoré tam vtedy vyšli. A vlastne ja som to tak nechal, nemal všem čas sa tomu ďalej venovať, pretože som mal inú prácu. Ale čo sa stalo po pár mesiacov na to, nejaký človek začal predávať hru tu vľavo dole na App Store, ktorá ako veľmi výrazne pripomínala tú moju pôvodnú. Úplne to je vytiahol v screenshote, ale tento font, to je italic a ja som použil normálne, takže urobil to ako sme normálne. Keď som si to zahral, tak som zistil vlastne, že to je moja hra, pretože tam cítite tú fyziku, ako keby ak ste to naprogramovali, ako skáče tá postavička. Jednoducho tento človek zobral moje zdrojové kódy, ktoré v rámci Utundare musíte umiestniť na ten web, aby ste sa mohli vlastne zúčastniť celej tej súťaže. On zobral tie zdrojové kódy, skompiloval tú aplikáciu a začal predávať, myslím, že za dolar alebo za dva na App Store a na Google Play. No, tak ja som samozrejme to začal riešiť s Appleom, aj s Google, ale ešte skôr ako vlastne začali sa riešiť nejaké právne veci, tak som toho človeka vydával na jednom fóre a tam som ho presvedčil, že by to mohol teda stiahnuť do YouTube ako Google. Takže on to celé stiahol ešte predtým. No a niekoľko mesiacov na to ďalšia skvelá hra, ktorá už tentokrát je graficky úplne iná samozrejme, ale tiež nie odo mňa, od nejakého ďalšieho vývojára a potom asi ďalších 5 hier vzniklo. Dokonca keď som dal hľadať Chameleon Run na Google Play alebo na App Store, tak našlo to úplne iné v tej dobe. Akože, ale neboli ani jedna, nebola o mňa, ale bolo jasné, že to je úplná strašne veľká inšpirácia. V tomto prípade ale už človek neukradol žiadne zdrojové kódy, takže vlastne copyright na ten nápad neexistuje, takže s tým som nemohol nič robiť, takže som to tak nechal. Ale tá
je pixelart, zkoušel jsem všechno možné, až jsem došel k něčemu takovému to asi po pár měsíců. Tu už jsem byl fakt jako spokojný, protože z mojho pohledu to vypadá super, je to také jako trošku geekovské, také temné. A ukázal jsem to mojej manželce a ta pohledala, že je to úplně hrozné, že to si určitě nechce nekoupit. No a v tom momente jsem se rozhodl, že to treba trošku změnit. Pridal jsem tam postavičku, takovou jako jsem zatím trošku minimalistickou, ale začal to být nejlepší, i s postavičkou je to sranda reče. Ale zase moja manželka přišla do toho a keďže jsem trošku farboslepý, tak vyberám velmi jako zvláštne farby a ona mi teda poradila, že by som mal skúsiť nejaký iný, napríklad rúžovú. Ono to možno na tom projektore je to strašne skreslené, ale ináč je to pekne ako rúžová farba a tam dole je žltá a to pozadie je také trošku viac modré. Tuto je celé také trošku bude nejako rúžová. Ale to je jedno, tak to nejak vyzerá vlastne už finálne. Toto je skrinčne z finálnej hry. Možno by som sa opýtal, kto hral v tom? A kto si kúpil? Ja som si kúpil. No a ty zájne. Já jsem si prohlížel toho. Já jsem si prohlížel toho. No takže postavím si můžu ještě koupit, ale po ukradu na Google Play. K tomu se ještě dostaneme, jak je to skvělé s Google Playem a platinými hrami. No ale keď už hra byla hotová, já po předcházejících zkušenostech s jinými hrami už tam nechcelo řešit marketing a všechny ty věci musíte strašně písat všetkým novinárům a tlačit tu hru nějakým způsobem. A nemal som vôbec na to náladu a myslel som si, že je to vlastne úplná blbosť, že tá hra, respektíve nie, že je to blbosť, ale že som im nevenoval tej hre toľko ako času, aby som mal strach prísť o nejaké príjmy, alebo že nepotreboval som, aby tá hra zarobila peniaze, tak by som to mal. Tak som si povedal, skúsime to s nejakým publisherom, oslovil som Doodlegate Games, ktorý ma tak, na také osobnej úrovni veľmi ako zaujali, pretože vydávali v tej dobe ešte platené hry, čo už skoro nikto iný nerobil. A tak sme sa dohodli a oni ho vydali. A čo sa stalo, tak Apple si to vybral ako Editor's Choice, čo bolo v tej dobe ako najväčšie promo, ktoré dáva Apple vôbec hra. Takže keď ste otvorili iTunes na počítači, tak ste videli takýto obrovský banner hneď kamelom rána. Vyštoval sa až na tretie miesto, respektíve na druhé, nemám z toho screenshot medzi najlepšími platenými aplikáciami na americkom App Store. V tej dobe bol pred ním ten Minecraft, keď bol druhý, on sa za mňa pobrehazoval fotky. No a napísali o tej hre napríklad weby ako TechCrunch, ktorý príliš nepíše recenzie na hry, čo bola fakt veľká vec. Tu je nejaký graf, jak to vyzeralo ako v tých reviečkoch, ale to už je relatívne neaktuálne. Čo môže byť zaujímavé pre vás, ktorý ako by vás zaujímalo, koľko taká hra v súčasnosti môže zarobiť, keď je na tom druhom mieste, tak toto je štatistika za jeden deň, keď to bolo na prvom mieste, čiže okolo, neviem, koľko to je, 400 tisíc korun za deň to zarábalo, hej, keď to bolo na tom prvom mieste. A tu je Google Play, za jeden deň. Tak je to také porovnanie. Bitcoin, ne? No, to by som mohol povedať, že vlastne Kamalera v súčasnosti si kúpilo na App Store okolo 400 tisíc ľudí, alebo 450. Stojí to 2 doláre, ale nedá sa to násobiť, nemôžete povedať, že tie príjmy sú 450 krát 2 doláre, to samozrejme. Takže, lebo tam sú nejaké zdravy v Číne, to stojí oveľa menej a takéto somariny, ale približne to tak. A ukradlo to na Instagrame, neviem, možno 10% ľudí. Kdežto na Google Play, čiže od Google, si tú hru stiahlo okolo 1 200 000 ľudí a zaplatilo za ňu skvelých 15 000 ľudí. Čiže to je nejaký 99,5% na pirátskosť na Google Play, čo je skvelé. Takže keď chcete urobiť platenú hru, určite ju ani nevydávajte na Google Play, pretože to skoro ako nemá zmysel. Tam už jednoducho fičia len tie free-to-play. No a teraz už sa dostaneme k tomu kódu, pretože myslím si, že dosť bolo tých marketingových a keď som bol ničom. Ja som vám chcel hlavne dnes ukázať, jak tá hra vyzerá naozaj v Unity a aké triky alebo akým spôsobom som to vlastne celé spraviť. Môžeš sa krom toho Unity, aké to tam si cvičím, nebo co stojí a aký to si... Co stojí Unity? No, akože... Jo, Unity je úplne zadarmo, ako keby. Unity zmenilo finančný model posledný, pred asi pol rokom alebo tak nejak, že
tak ten engine je celý zadarmo. Čo, za čo sa platí, sú nejaké služby navyše. Ako keby nejaké analytiky, cloudové buildy a takéto veci. Ale ten engine, keď si ho stiahneš a nič za neho nezaplatí, máš ho vlastne úplne rovnaké ako platenú verziu. Že môžeš používať vlastne všetky feature toho engine. Až na to, že na začiatku musíš mať to logo Unity, keď sa tam skúsiť. Keď sa tam objaví, že je to Unity strana. V týchto ďalších verziách, ktoré sú Plus a Pro, tam už... V tých ďalších verziách už nemusíš mať vôbec to logo Unity, ako to vedieť. Ešte je tam jedna taká vec, že je tam nejaký strop, že keď zarobíš za rok viac než, myslím, že 100 000 dolárov, tak musíš si kúpiť Plus verziu a viac než 200 000 dolárov musíš si kúpiť Pro verziu. To sa ale samozrejme asi ťažko na jej strane nejakým spôsobom zisťuje, ale chceme byť trochu fair, tak som si to kúpil. Každopádne, toto je ako Unity. Kto z vás pracoval už niekedy v Unity? To sú tam odkrá. Tak ešte sa spýtam, že kto z vás vie písať nejaký shader? Skvelé, to bol shader, ktorý bol spravedlnatý nevedá. Takže to je dobré, to je dobré. To je dobré, že sa v tom Unity trošku vyhnáte. Ja tu mám...
vybrat, čo chcete vidieť, čo chcete vidieť za bafne konkrétne, alebo akým spôsobom to má vyzerať. Čiže môžem si povedať, že chcem vidieť len alfa kanál. To je ten štvrtý kanál, o ktorom som hovoril, že nevyužite. V normálnej hre by to bolo celé čierne alebo biele. Ale u mňa vidíte, že keď sa približujem k tým objektom, tak černajú a keď som od nich ďaleko, tak sú biele. To je presne tá hĺbka, tá informácia, ktorú potrebujem, aby som mohol vôbec niečo urobiť. Ale ako som toto urobil? No, musíte si napísať vlastný shader, ktorý zapisuje do alfa kanálu tú hĺbku. A teraz, keďže nikto to nepísal žiadne shader, tak to bude celkom vtipné ukazovať, ak to z tých shaderov vyberá. A to si to tu prepnem naspäť na 6 wireframe. Vyberujeme si nejaký čas toho levelu, aby sme to videli. Takto. Tu máme ten level. Napríklad na statické platformy a vezmeme nejakú z tých platformy. Takže tu ten normálny level, tak ako ste to videli, toto je level. Môžete to takto preberať. A teraz každý objekt v tom leveli musí nejakým spôsobom zapísať svoju hĺbku do toho alfa kanálu. Ako to teda vyzerá. Takže tu je materiál, ktorý je položený na tom. Neviem, čo to som dnes dal na Twitter. Toto je materiál, ktorý je na tejto žltej plošinke. A ako vidíte, nazval som ho blue. Pretože nikdy bol modrý a teraz je žltý. Teraz keď dám edit shader, tak si môžeme pozrieť ten shader, ktorý je priradený k tomuto materiálu. Shader v Unity sú relatívne jednoduché. Je tu nejaká kopec pomáčky, ktorá je vlastne taký boilerplate code, ale na zájme vlastne jediný jadok, ktorý som tu napísal. A to je tento samý jadok. Ukladáme do alfa kanálu nejakú hĺbku. A tu, čo je to tá hĺbka toho pixela? To je nejaký camera distance, ako je ďaleko ten bod v tom priestore od kamery. A ako spočítame camera distance, tak to je nejaké násobenie matic. To nebudem úplne zaťažovať, ale vlastne nevidím, kde sú. A tu je to. Dokonca... Vlastne to nie je násobenie matic. To je len pozícia toho bodu v priestore minus pozícia bodu tej kamery a dĺžka toho vektoru vlastne. To je camera distance. A jedine, vlastne túto hodnotu, tu ešte trošku, sú tu nejaké offsety, hej, je tu nejaká hĺbka, nejaký fallout, ale to sú len nejaké konštanty, ktorými to posúvate ďalej, zväčšujete, zmenšujete, ale v podstate len tá hĺbka od 0 po 1 sa zapíše nejakým spôsobom do toho alfa kanálu. To je prvá vec, ktorú potrebujeme, a keď už máme túto vec, tak nejakým spôsobom potrebujeme mať rozmazané to pozadie, alebo respektíve rozmazanú celú scénu. Unity je skvelá vec, a to je tzv. Frame debugger. A keď pustím tú hru, tu je frame debugger. My si môžeme pozrieť, akým spôsobom je celá tá scéna vykreslená. Tu je vlastne zoznam tých jednotlivých akcií, ktoré vidíme. Čiže hra je vykreslená asi takto nejak. Tak začína to vodou, potom idú tie kopce, potom idú nejaké ďalšie objekty, panáčik, nejaké dosky. A tomu sa to celé rozmerí. Čo sa stane v tomto kroku? To je pre nás najdôležitejšie. A akým spôsobom sa to celé rozmazalo? No, pretože je ten blur taký extrémne veľký, že je to rozmazané fakt ako veľmi. Je to relatívne vypočítne náročné. A preto sa začína tým, že sa celá tá scéna ako keby zmenší. Čiže najprv sa zmenší na takúto úplne ako maličkú scénu. Potom sa zmenší ešte raz, aby bola už pak malička. Potom sa rozmaže horizontálne a potom sa rozmaže vertikálne. No, tak ja som to bol. Takto. To je rozmazanie horizontálne a teraz sa to rozmazalo ešte vertikálne. Čiže na konci máte takýto krásny obrázok. A to je to, čo je použité na to pozadie. A teraz, akým spôsobom sa určuje, čo má byť rozmazané a čo nie. No na základe toho alfa kanálu, ktorý som zapisoval do toho color buffera, ktorý som vám ukazoval na začiatku tom shady. A robí sa to teda kde? Zase tu mám nejaký materiál. Konkrétne sa volá main effect. Než keby ste nevideli ten kód, tak píšte, ale ja neviem, či... No, tým mám to dobre. Je to vidieť dobre? Je to vidieť dobre. Super. Tak ja vám ukážem ten shader. A teraz ten je absolútne primitívny, čo je skvelé. Ako devofil shader, keď vidíte nejaké keci, nič. A tu
farba, hej, RGB. A čo máme vykresliť do obrazovky? Tu v kale je uložená farba normálnej scény. To, čo sme videli, keď to nebolo rozmazané. Čiže úplne štandardne, jak vidíte, rúbke by sa nepožiadne. Blur color je to, keď bola tá scéna úplne rozmazaná, čiže ten maličký úplne štvorček, čo bol dole, ktorý bol absolútne rozmazaný. A my sa rozhodneme, akú farbu zobraziť na základe alfy v tom pôvodnom, to je tá hĺbka, ktorú sme si tam uložili, a vyberáme medzi, a lineárne interpolujeme medzi obyčajnou farbou a tou rozmazanou farbou. Čiže je to taký ako trošku hack, nejde tu o to, aby ste ako fakt rozmazali minimum, viac, ešte viac. Je to jednoducho len normálne zaostrený obraz, úplne rozmazaný obraz a vy medzi tým len interpolujete tú farbu. Čo robí takú trošku ilúziu toho, že to má nejaký prechod, ale v skutočnosti ten prechod je taký ako dosť nepekný. Hej. A ešte možno by som vám ukázal ten kód, ktorý Unity robí celé tie to zmenšovanie a potom celý ten blur. Tak na to sa používajú tzv. Image efekty a to je jedna metóda, onRender image, ktorú takto napíšete v Unity. Ona má ako dva parametre, zdroj a nejaký target alebo source of destination. Srdce je vlastne tá pôvodná scéna, tak ako ste ho vykreslili, úplne ostrá. Do dest môžete zapísať, čo chcete. Čiže ja zoberiem tú normálne zaostrenú scénu a nejakým spôsobom do nej zapíšem niečo nové, čo je vlastne ten finálny obraz. A ako sa to robí? Tak na začiatku ja potrebujem tú základnú scénu nejakým spôsobom dostať do shaderov. To robí tento riadok. Set global texture, čiže sa to nejakým spôsobom dostane do shaderu. Ja to ešte trošku dotečím. A potom sa to používa v nejakých shaderoch. Ale jediný dôležitý príkaz je, ktorý sa tu používa, graphic split, ktorý je tu vlastne, vidíte, je tu strašne veľakrát. A on jediné, čo urobí, on urobí to, že dostane nejaké data, nejaké textúry a nakreslí cez celú obrazovku jeden veľký obložník. Čiže úplne, volá sa to kvát. Jednoducho jeden obložník a ten sa vyrenderuje nejakým shaderom. V tomto prípade ide o nejaký main effect materiál, ktorý má viacero pásov, preto tu sú nejaké ako čísla. Ale v skutočnosti v prvom prípade celý tento riadok robí to, že dvakrát zmenší sa tú scénu, alebo štyri, a nevideli ste, jak sa to zmenšilo na polovicu. Potom tento ďalší riadok robí to, že to zase zmenší a rozmaže to horizontálne a tento to rozmaže vertikálne. Nakoniec sa zavolá ten depth of field, to je posledný ten klip, to sme videli ten shader, to sú tieto tri riadky, o ktorých sme hovorili, kde sa len lineárne interpolujú medzi tými dvoma farbami. A výsledok je poslaný do tej destination textúry a tým pádom je to hotové. Všetko okolo sú len nejaké ako tu získavanie tých textúr, aby sme mali do čoho zapisovať, ale v skutočnosti sú to len, podstatné sú len tieto štyri riadky, jeden, druhý, tretí, štvrtý. A v podstate úplne jednoduchým spôsobom máte hotový ten demo field efekt, ktorý je fakt rýchly. Možno ešte sa niekto nápadne, že ako sa robí vlastne to rozmazanie tej scény, pretože ak by ste sa tým niekedy zaoberali, možno by vás napadlo, že ja keď predsa túto scénu rozmažem, tak táto ružová farba by predsa mala nejakým spôsobom akože sa rozmazuje aj týmto smerom, nie? Prečo není ako ružový tu nejaký ako fľak okolo toho, takto? No, na to je taká ako finta, kde na základe tej alfy vydávate ešte nejakú váhu tomu rozmazaniu, čiže ona sa nerozmazuje sa ako smerom von. To mi chvíľu trvalo. Pôvodne som to tak mal, že bolo vlastne rozmazané všetko okolo, čiže človek sa na to pozeral a celé to bolo také ako snové. Ale mňa z toho strašne začali bolieť oči, keď som to hral, že 4 hodiny denne. Tak som na to pozrel, že je to strašne rozmazané celé, je to také podivné. A preto som zaujímavý vôbec tú možnosť mať. Takže je to teraz tak, ako to mali správne. No, ale aby som sa vrátil k tomu bluru, tak to si pozrieme ešte v tom shadery. To už je zložitejšie, ale v podstate sa robí len to, že sa, možno by som to mal nakresliť biedou na tabu, že máte nejaký pixel na obrazovke, konkrétne tento, a chcete ho nejakým spôsobom rozmazať, tak si vezmete niekoľko pixelov okolo, napríklad 3 a 3, a nejakým spôsobom ho ich
nejak spriemerujete nejakou krausovou pivkou takto a výslednú hodnotu volíte sem. Čiže rozoberiete týchto 7 pixelov, sčítate ich hodnoty, nejak vynásobíte týmto a dáte výslednú hodnotu sem. To vidíte na týchto niektorých riadkoch. Vlastne tá gaussová krivka je v týchto konštantách 0,061, 0,02. Čiže na kraji sú tie hodnoty malé, hej. Vyšujú sa 0,242, nakoniec 0,383 a zase to klesa, hej. Stredná hodnota je samozrejme, čo je 0,5. Celkovo by to malo dať 1, aby to bolo správne. Lenže takto to rozmaňujete vlastne len horizontálne a nakoniec sa urobí to, že sa to rozmaňuje ešte takto ako vertikálne, že sa to berú ešte takto tie vysle, čiže najprv sa to prejde celé takto a potom sa to prejde celé takto. Tým pádom získate kompletne rovnovaný obraz. Čo možno niekoho by napadlo, je prečo tam nemám forcyklus, ktorý to robí takto pre každý ten pixel. Hej. A to je kvôli tomu, že jednoducho takto je tam tých výpočtov veľa menej, keď sa ide takto a pom takto. To si môžete jednoducho napísať nejak na papier a zistiť, že koľko je tam tých operácií a zistíte, že takto je to fakt naozaj veľa výhodnejšie. No to je ten prvý efekt, ktorý tam je. Druhý efekt, ktorý je pre tú hru celkom ako zaujímavý, je ten podraz voľnej hladiny dole. No, to moc nevidno na tom malom obrázku, ale vlastne vidíte, ja to môžem vlastne nejak vypočiť. Jo, môžem vypočiť ten efekt, aby ste tam videli poriadne. Keď si lezem tú kameru, na tom skripte, ktorý robí to rozmazanie, mám ten checkbox, ktorý dokáže vypočiť to rozmazanie. Takže takto by tá hra vyzerala. Tak to by vyzeralo, keď som tam ten efekt nedal. Hej. Je to úplne iný pocit. Ešte raz vidíme ten efekt. Takže vidíte vlastne, že ten level sa odráža na tej voľnej hladine. Normálne sa odráža. Ako sa robí tento efekt? No tento efekt sa robí zase v podstate strašne jednoducho. Ale nie je úplne jednoduché to naprogramovať, hlavne v Unity, ale zase nemôžete urobiť to, že zoberiete nejaký ten prefab alebo ten standard asset vody a hodíte ho len tak do tej scény a myslíte si, že by to mohlo fungovať dobre. Relatívne áno, pretože Unity tam má už urobené ako relatívne dobre a tam sa nedá nič ako keby pokaziť z takého performance hľadiska, ale v môjom prípade bolo treba ešte pridať nejaké nové veci, napríklad to, prečo je tá voda vôbec rozmazaná. To teraz to vlastne úplne nie je rozmazaná, ale takto keď to... Áno, to nie je na ten aspekt. Takže ako to, že je rozmazaná, akým spôsobom je to urobené. K tomu sa dostaneme. Ja vám najprv ukážem, ako je urobená tá voda. Ako to funguje, mám tu za pár slajdov k tomu. A je to celkom jednoduché. Vy vlastne takto sa pozeráte na tú scénu, tam sú nejaké objekty a tam máte kameru. A teraz chcete, aby sa na tej vode niečo odrážalo. Tak v podstate, čo urobíte? Vytvoríte druhú kameru, normálne ďalšiu kameru, naozaj v Unity je to kamera objekt, ktorý sa na tú scénu pozerá zo spolu. To je vlastne to, čo vidíme na tej vodnej hladine. My vidíme tú scénu, ako keby sme sa ňu pozerali zo spolu. Je to ale jeden malý problém, a to je, keď máte nejaký objekt, ktorý presahuje cez tú vodu. Vtedy vlastne tá reflection kamera vidí niečo ako zlé, pretože ona nemá vidieť predsa cestu kresnutnú vodu, hej? Ona nemá toto vôbec vykresiť túto časť. A to sa robí tým, ako to odseknúť. Tak sú tie viacero možnosti. Buď použijete v shapery nejaký ten creeping plane, alebo sa používa takzvaná oblík matica, oblík matrix, ktorá dokáže odrezať tú rovinu. Je to trošku matematiky, o tom sa nebudeme baviť. Len by som chcel upozorniť, že keď toto budete robiť, alebo použijete ten štandardný systém, ktorým sa to robí, tak si rozbijete niektoré efekty. Ako napríklad táto kamera v takomto prípade strašne ťažko počíta na nejaké tieňe alebo nejaké hĺbkové efekty, pretože jak ona vlastne ten výsledok, ktorý ona zobrazuje, je takto ako šikmý, tak tam sa strašne dlho počíta hĺbka, napríklad také rôzne veci. Takže kopec efektov sa pre túto kameru rozpadne, keď to robí. To je taká poznámka, na ktorú narazíte, keď začnete robiť nejaké odrazy a zistíte, že vám to niekto tiene. Tak to je kvôli tomu to samé. No a teraz ako to vyzerá v tom šinku?
jak vyzerá funkční ta loža. No tak nijak zásadně, ale vlastně ještě předtím, jak vám ukážeme ten shader, tak vám ukážeme jednu věc. Protože veľa lidí si myslí, že ta kamera tam vlastně neexistuje. A keď pustím tu hru, tak teraz by si tu chceli hledat tu kameru. A je tu len nějaká hlavná kamera, tu je nějaký jelený potaj, nějaká jiný. Ale je tu len jedna kamera, tak se pýtáte, kde je ta kamera, čo kreslí tu vodu? Jak, akože ju tu nevidím, však som hovoril, že tam ta kamera má byť. No, a ona to nie je len z jediného dôvodu. A to je preto, tak tu nájdem ten objekt, ktorý kreslí tú vodu, volá sa reflection plane, ten script, pardon. A on tu vytvára tú kameru, ja to niekde nájdem do, tu je to. Vidíte, že ta kamera je normálne vytvorená, nový viem objekt, má na sebe ten komponent kamera, je regulovaný, nie je regulovaný, keď tu zapresujeme sa presne nejakým iným spôsobom. Tak prečo nevidím v tej scéne? Nevidím kvôli tomuto jedinému riadku kódu. Kvôli tomuto riadku kódu. Pretože je tu napísané, že nemá byť vidieť a nemá sa ukladať. Keď zmažem tento riadok, opustím to naspäť. No a posledná vec, ktorá je zaujímavá z takého grafického hľadiska,
taký grafický metod, to budeme si trošku poskakat dále, aby si to viděli. To jsem si dal úplně challenge. No, to jsou tyto jako keby objekty, které nějakým způsobem deformují to, co je za nimi, alebo aj to, co je před nimi. A jak je urobené tato věc? No, já asi trošku to urobím tak, že zoberím a ten jeden z těch objektů asi posuneme do bedu, nech to vidíme lepší. Takže tady to z toho budete mať na tom projektore, v tom budu vždy neuvidíte. Je otvorit nějaký konkrétní level. Zdělal ty levely, to vyloženě takhle tahal, natahal všechno, aha. Nejde to nějak z boku? To je, ale to je to strašné. Aha, jo, jakože z boku, jo. No, jasný. Nebo jak myslí, jak... Jasně, takto jsem to editoval normálně. Což jiný rovině. Vlastně nevím, proč jsem to zase ale chcel. No, trošku bych úplně nevíš, takže všechny se strašně jsem to pojímal. No, ale takto vznikaly ty levely, normálně, takto jsem jíval. Ještě buď se tak, až tak proskakoval, ale jak tam prostě postavoval na základě toho, jestli to jde zkučit nebo nejde zkučit plošku nebo... Grid? Jasně. Takže žádný grid jako nějaký... Grid tam není. Je to prostě jenom to, že buď to jde nebo nejde zkučit na nějakou... V podstatě ano, vlastně když se teda na to pozorám, grid tam je, ale on je tak jako, že je strašně jemný. Hej. Tam jsem tady měl úplně hrubé hodnoty, ale v podstatě jsem s tím dal. Ako som chcel. Nebolo to ako nejak, že museli byť takto tie... ja sa k tomu dostanem, ale v tom gameplay tej hry moja taká keby vízia bola, aby človek nemal pocit, že tá hra je na ťažká kvôli tomu, že sú tie... Chce sa smeť. Ja som ti testoval takrát tú první verzi nejakú. Proste som si to ale nebo som skupil tu vypadne jeden level. Ty si říkali, že to je jednoduchý. No, tak jsem pak naseká nějaké lehký levely a pak se zjistilo, že mi to nejde hlavně, protože jsem to měl na iPadu v trojce, který... A tam jenom taková drobnost v 60 FPS, že opravdu to měl obrovský efekt, ta hratelnost, pokud to nebylo 60, bylo tam třeba 40 nebo o něco mý, tak tu chvíli člověk nestíhal to uhrát. Přesně, ale to teda je strašně rychlá, takže je to problém. Když to nejde těch 60, tak člověk se velmi lehko jako v tom ztratí. A o čem jsem to teda zvolil? Vlastně o těch efektoch. Ale ještě k tomu gameplayu jsem se bavil, že já jsem se snažil robit ty levely takým způsobem, že tě tam akoby nepřekvapí nič, že zrazu se objaví nějaká plošina a ty nevíš, co máš stlačit. Ty tam vidíš strašně daleko do diálky, takže vidíš, co se na teba akoby blíží, len sa musíš, že jako, je strašně těžké se rozhodnout, čo urobíš, či vyskočit, změnit farbu. V té hře je dokonce double jump, takže ty máš jako keby ještě takovou možnost zachránit, urobíš jeden jump, urobíš druhý. Já jsem například schopný celou tu hru prejsť bez jedné smrti jako na jedenkrát. Čo bylo jako moje tak jako, by som povedal, že taký ten... Taký cíl, že... Já vím, že pro teba je to ťažká hra, ale to bylo jako pre mňa cíl, že keď to já dokážem prejsť na jedenkrát celé, znamená to, že ta hra nie je neférová. Hej, mne sa stávalo, že som urobil tie levely tak, že na druhý deň som nebol schopný preskákať nejakú časť a to som hneď prehlásil ako za neférovú časť hry a musel sa to pravdiť, aby som bol schopný to na druhý deň ako prejsť rovno. Keď som nebol schopný, tak viem, že tam už boli také veci, že bolo treba strašne ako časovať, veľmi presne skákať a to sa mi nepáčilo. Ono tá hra je strašne ťažká, aj keď som hovoril, aby tam boli takéto veci. Hej. Nebolo potrebné ešte ľudí frustrovať nejakými ako fakt maličkými plošinkami, kde sa nedá trápiť. Ja potom ukážem aj posledný level, jak vyzerá, aby sme si to povedali. Ale vrátim sa k tomuto efektu. Ja tu budem hovoriť hlavne teraz o efektové animácie o fyzike. A potom si ukážeme vlastne, pri tej fyzike si ukážeme tie, ako funguje celý ten game view, akože ako vznikal.
No ale ten poslední efekt, jsem vlastně mluvil o tom distorčně, tak to uvidíme snad lepšie. Jo. No, to bylo vlastně to vždycky vypně. Jak by se to mohl zprávit, aby se to nevypínalo. Dobre, tak to. A on se to jde jedna z nejmůžství, který objem se zatvojit, tak to tam. Tento. Jo, to. Jo, je to zároveň všecko. Chvíli znovu, tak to obsahujeme, jak tomu bude. No, super, no, teď se zapal to zkrát. Tak vidíte, tuto plochu, ktorá vlastne nejakým spôsobom deformuje to, čo je za ňou, ale keby som ju umiestnil na to nejakým blokým všetkým spôsobom, čo teda vlastne nespravím, keby som ju posunul až do tej plošiny napravo, tak ono to moc nevidno, ale tu vidíte, že ono to deformuje vlastne aj to, čo je vpredu, nielen to, čo je vzadu. Čiže aj to, čo je vpredu. A to je preto, pretože zase, keďže už tú textúru tej obrazovky celej, ako bola vyrenderovaná bez tohto objektu máme, ja sa musím teraz vrátiť nejakým spôsobom do toho pôvodného layoutu. Ja to je neho. Default, tak. No, ok, môže byť. Keďže máme tú pôvodnú textúru, tak môžeme si ho nejak pracovať. Možno si ešte niekto z vás pamätá ten úplne prvý skript, ktorý robil ten efekt Depo Fields, ten on ktorý zavolal aj tieto on-rendery, vyšli boli všetky tie blipy, aj tie 4, o ktorých som hovoril. Tak hneď prvý riadok je to strašne dôležitý ten, že nastavíme textúru tej obrazovky cez shader set global texture. To znamená, že každý shader v tej hre má prístup k tomu SRC. Čiže k tej zdrojovej textúre tej scény. Čiže najprv sa tá scéna vyrenderuje a celá, jak vlastne všetko už je tam skoro v nej, len hlavne tie nepresítne objekty, tak sú uložené v tejto textúre. A teraz my budeme voť, akom shady použiť. Používame to v tom shady, ktorý urobí tú rozmazanú scénu, ale používajú práve aj tie shadery, ktoré zobrazujú tie, jak sa to povie po česky, ktoré nejakým spôsobom deformujú tú obrazovku, ten efekt týchto gránov, ktoré tu má. Hej. Toto, presne. Presne toto sa. A ako sa to teda robí? Tak zoberiem si vlastne tú textúru, tú deformovanú textúru, teda screen textúra, tu je. To je presne to, čo v tom shade bolo nastavené, či v tom skripte bolo nastavené v tomto mieste. Toto SRC je úplne to isté, čo toto screen text. A použijem nejaké screen UV, čo sú koordináty tej obrazovky, ale nie sú to presné body, že tu mi nejaký si ten bod presný, ktorý tam bol. Ale ja hovorím, že na tento bod, ja to nejaký si to zakrieľu, tak tu máte tu ten grid tých pixelov, normálne. A keby som povedal, že tu mi nejaký si presný tento istý pixel, tak by sa nič nestalo, by sme videli úplne rovnakú scénu. Ale keď poviem na tento pixel, mi nakreslí tento pixel, čiže takto. Na tento pixel chcem tento pixel. Na tento pixel mi nakreslí tento. Tak je to celé rozpadnuté. Hej? A to je presne to, čo sa nám deje. Tam nejakým spôsobom sa vždy spočíta nejaký offset, ktorý sa berie z inej textúry, konkrétne z nejakého obyčajného šumu, nejaká šumová textúra, ako to možno aj nájde. A cíle bylo, aby to připomínalo co? Aby je nějakou takovou bránu? To je brána, co když prejdeš, tak ji automaticky změnil. Jo, to jo, ale... Teraz ještě možná bych se mohl dát, protože jsem to vůbec robil, hej? Musím ještě povědět, že jsem mu mohl vůbec tam dát nějakou bránu, hej, nějakou, hej. Robil jsem to kvůli tomu, že pôvodne bol nápad, ok, dám tam nejakú bránu. Ono to úplne nevyzeralo dobre, ale ďalší problém bol, že ja som už do tej hry nemohol pridať žiadne nové farby. Hej, tam je tá žltá a tá rúžová a to je strašne podstatná a keby som tam pridal teraz nejakú zelenú,
tak by to působilo celé tak jako strašně podivně. Čiže já jsem se snažil vlastně bez fary urobit další věc, která je viditelná, jasně viditelná, že uvidí věc dělky, že se tam něco děje, že to něco spraví. A tento efekt mi pomohl vlastně to urobit v podstatě zadaný mail. No a tu je ten možná. Vidíte, to je přesně. Touto texturou, to je ta textura, touto texturou je urobený ten offset. Čiže zobere sa, čo je RGB hodnota, ja môžeme sa pozrieť priamo do toho šedra, ako to vyzerá. No, tu je toho asi veľa, ono. Toto asi by som musel dobre nehnul. Toto asi úplne nevysvetlím, tento riadok hodu, ale vidíte, že je tu tá textúra a berú sa z nej nejaké ako hodnoty. Môžete si tak predstaviť, že... kde je? To by tam mal inú textúru, teďka je veľká. Jo, to je dobrý nápad, dám tam jenom texturu. Ano, trošku je blbě, že vlastně sám to, že je to také maličké, že to moc nevidíme. Tak, dám tam teda jenom texturu, určitě. Tuto, vidíte, jak se to jinak zdeformovalo? Hej, každá ta textura to deformuje jinak. Hej, čiže vlastně lepé ty textury se deformuje to, co je tam. Keby jsem tam dal čisto bělou, ono to asi čisto bělá je to, tak to len pravděpodobně posuně. Je tu nějaký čisto bílá. Vertex shader, jednotlivé vrcholy.
A potom oni samozřejmě jako zdeformovali to mechanicky. Tu se bude něco spočítat. Hej, nějak například můžete povedat, že oni mají súradnici čajem 1, 1, 2, 2, 3, 3 a v tom VTX 6 bude moje fáze, ne, všetky mají súradnice 0, 0, 0, 0, 0, 0. Čiže ten druholník se zmrštíte na hodu. A je to jenom o tom, že poloha kamery v určitý scéně? Ne, to jsou čisté absolutně, jak chceš vypočítat. Ty tam dostaneš nějaké matice, si tam počítáš, tu si počítáš nějaké matice, nějaké další vektory, hoci čas si to můžeš poslat, to se všechno počítá do toho, spolu s tými vrcholmi. Okrem toho, ty vrcholy nemusí být na súradnice XYZ. Ty si můžeš poslat ještě farbu ku každému vrcholu, alebo normálnu, alebo hocičo. Čiže takto sa pošlú balíčky pre jednotlivé vektory, či tie vrcholy, potom sa pošlú nejaké ďalšie data, to sa všetko pošlo sem, tu sa niečo spočíta. Štandardne sa spočíta to, že sa zoberie tá kamera a spočíta sa, ako je ten, jak je ten objekt naklonený v tej scéne. Normálne vy tam pošlete súradnice, ako to je vo svete, čiže ten druholník leží na Zemi, čiže má Z-ové súradnice, dajme tomu, alebo Y-ovú súradnicu 0. Takže keď sa ja na ňom pozriem, že aj nejak z boku, alebo z hora, tak v súradnici tej kamery je to úplne iné. Čiže to sa spočítajú tie transformácie väčšinou. A potom sa začne kresliť ten druholník. Keďže sme v obrazovke, takže máme takéto pixle, hej. Takže sa to nejak ideme o pixel šedra, alebo fragment šedra sa hovorí, fragment šedra. Čiže my ideme kresliť jednotlivé tie pixely. A teraz začína ten fragment šedra. Čiže my chceme vykresliť tento pixel. My dostaneme od toho vertex šedra nejaké interpolované nejaké informácie. Čiže získame napríklad, kde si ten pixel nachádza. Hej. Môžeme si tu spočítať nejakú farbu. Čiže vieme, ako má byť farbu nakreslený. Hej. Ale môžeme si tu dať hocičo ďalšie. Čiže my vo vertex šedri alebo fragment šedri, pixel šedri alebo fragment šedri, to je to isté, sa rozhodujeme, akú farbu nakreslíme v tom dále bode. Na obrazovce. Takže ten vertex shader ještě pracuje s 3D prostorem a ten pixel shader už dělá tu jakoby pohled té kamery. Pixel shader, ne, pixel shader pracuje na pixelu, vertex shader pracuje na vertexu. Ale v skutečnosti, co tam robíš, je úplně na tebe. Ty můžeš si tu naprogramovat úplně nějakou fyzikální simulaci a do farieb budeš ukládat, nevím, rychlost objektu. Ne? Tak se programují tyto particle systémy, jaké to učí. Tam není žádná kamera, ty tam jako máš nějaké prostory. Takže ten výkon se využije takhle. Ano. V tom případě se ale nepoužívá na to vertex shader. Skoro vůbec, protože ty tam nakreslíš jako keby takto dva druholníky se celou obrazovku, to je ten kvad. A počítač ty všechny data počítač máš pre ty pixely. No, to je ten základ, ne? Keď jsme se volili o těch alfa kanálů, tak tu já jsem zapisoval tu hloubku, lebo jsem věděl z toho vertex shader. Som vedel, jak je hlboko ten bod, hej, a ja som tu len tú alfu zapísal, čo bola tá alfa, do tej alfy som zapísal tú hlboku, pretože som vedel. Takže, no, mohol som to ešte rýchlejšie vysvetliť. To skrátka triviálne, jo. No ale toto je tento základný princíp, jak fungujú tie šedé. A keď vidíte vlastne, tu sa pozeráme na ten displej, môžem si tu ukázať konkrétne ten displej, ten šedé, ktorý, nech to nejak vypadá. Mám zasínat, vidíte to dobře. Toto je, tu si můžeme ukázat konkrétně celý ten shader, aby som vysvětlil, jak to funguje. On není tak důležitý. To je ten shader, který robí ten... To je tento shader, který deformuje to pozadí. Takže, jako jsem hovoril, na začátku máte nějaké data pro jednotlivé vertexy, pro ty vrcholy. Ty jsou uložené tu. To je normální struktura jako v C-čku, hej, normálny struc podobný. A vidíte, že je tam fold 4, to je jako štvorkový vektor. Čiže 4 súradnice, x, y, z a ještě tam ďalšia súradnice, oni sa používajú jednoducho. Kvôli tomu, že sa tam násobí väčšinou s maticami 4x4, tak sa používajú štvorkový vektor, hej. Ale v skutočnosti sa dôležitá len x, y, z súradnice. Potom je tu nejaký textúrový koordinát, ten hovorí, keď kreslíte na ten trojuholník nejakú textúru, tak potrebujete vedieť, že toto je, ako namapovať tú textúru na ten trojuholník. Tak to sú nejaké textúrové koordináty a nakoniec tu máme nejakú farbu. To sú tieto dáta pre jednotlivé vertexy. Potom sú tu nejaké uniformy, to sa ináč nemusí písať, ešte som to vtedy písal, že ktoré
které jsou ty společné data pro celý ten shader jako v daném momentě. To jsou tyto další nějaké matice, nějaké další farby. Vidíte, že je tu hlavná textura, to bude asi ta, prostě nevím, že je to hlavná textura. To bude asi ta displacementová textura. To je screen textura je ta, kterou jsem nastavil v tom úplně prvom kodě, aby jsem mal texturu celé té obrazovky a potom jsou tu nějaké jako parametry, obyčajně ten half je něco jako float alebo jednoducho reálné číslo, nějaké jako další parametry, exposure, jak to má svietiť. Tyto parametry všechny, tu, keď sa niektoré z nich ako zapíšu sem hore, tak v Unity sa objavia práve v tomto mieste. Čiže ich môžem ako keby nastavovať priamo. Oni sú ako spoločne pre celý ten vertex, pre celý ten materiál. No a nakoniec, tu je ten vertex shader, to je týchto 20 riadkov. A v každom vertex shader je väčšinou tento riadok, ktorý spočíta tú súradnicu v priestore tej kamery. Čiže vynásobíte nejakou maticou tie súradnice, vznikne vám nejaká pozícia a potom sa počítate si nejaké ďalšie veci. Väčšinou sa počíta farba, hej. Napríklad tu fade by distance, to je, že čím ďalej je ten objekt od kamery, tým je nejak ako viac presvitnejší. A keď ja neviem, či tento objekt by nemal viac presvitný. No, to je jedno. Ale tu sa počíta ten screen UV, ten je pre nás dôležitý, ktorý nejak vezme tú textúru. A to screen UV, čo je v tomto prípade, tu hore sa dostaneme. Toto sú dáta, ktoré posielate z toho vertex shadera, do toho fragment shadera. A všetky tieto dáta sú interpolované. Čiže ja keď spočítam tú hodnotu aj tento vrchol, že má x-ovú súradnicu 1 a tu spočítam len 2, tak úplne zadám ho, grafická karta mi pre tento pixel vráti 1,1, tu mi vráti 1,2, tu mi vráti 1,3, hej. Čiže ja nemusím už toto robiť, toto je úplne zadarmo, to robím. Každá hodnota, ktorá je tu uložená, čiže tu pozícia, aj farba, aj textový konver, všetko je interpolované pre tieto pixel. Čiže keď spočítam tú farbu červenú a tú zelenú a v tom fragment shade jedine, čo robím, že tú farbu zapíšem tam, tak by to pôjde o červenú zelené interpolovanie, to pekne. Čiže to je ako keby zadarmo. To sa ináč využíva aj, jak som hovoril o tom rozmazaní, tak sa využíva to, že sa neberie hodnota tohto pixla a tohto pixla, ale vezme sa niekde tu, prostred, a on to interpoluje za vás. Čo je taká ako veľká pinta. Ale do takého ako detailu som sa nechcel dostať. No a potom je tu ten samotný vertex, či ten fragment shader, ktorý už dostane tie data. To je táto štruktúra I, čo je tu hore. To je toto, čo som potom hovoril, že všetky tie data sú interpolované. Čiže všetky tieto 4 veci má. A on s nimi nejak pracuje, čiže nejakým spôsobom spočíta výslednú farbu. A to je celé. Keďže mám ten nejakým spôsobom rozhodený tie screen UV koordináty, tak môžem práve robiť tieto veci, že pre daný pixel odberiam hodnotu z inej strany. No, tu už hovorím hodinu a ešte som na nic zvedal, čo sa povedal. No, ešte aby sa mi tá hra relatívne ľahko robila, tak sú tam také ako relatívne zaujímavé finty. Napríklad to pozadie, ktoré tam vidíte, normálne to vidíte tak, že je to tzv. Skybox, čiže celá hra sa uzatvorí do nejaké kocky a tým pádom sa môžete pozerať, ktorým smerom chcete. To sa vo mňa vôbec nedá robiť, pretože ja Skybox nepoužívam, čiže ja keby som natočil tú kameru iným smerom, či môžem robiť takýmto spôsobom, a nie, to je vás uvedenci takto, tak vidíte, že ja tam na ľavej strane vlastne nič nemám. Tam je tma, aj smerom. Tam je tak. Aj smerom hore je tma. Čiže ja tam mám takú ako keby riadne zdeformovanú plošinu. Tak, to je ona. To je tak trochu nakolená na tú scénu. A teraz, prečo som to tak robil? Robil som to kvôli tomu, aby som strašne dobre dokázal vychytať tie jednotlivé farby, ak ide ten gradient. Tak ja som potreboval ho v tej scéne, tak ako to vidí ten hráč. Ja som potreboval, aby tu
bola taká tmavšia farba, tu bol taký bielý obles. Toto sem som potreboval. A potreboval som to nakresliť nejak vo Photoshope nejak rozumne. A preto som to potreboval relatívne rovnako v tej hre, ako som v Photoshope. Keď by som sa zbláznil, hej, v tej hre by som otočil kameru o 15 stupňov doprava a celé by to tam vyzeralo inak. Hej, takže... A keďže to bolo statické, som si to mohol odvoľať. Tá kamera sa nenáročia nejakým spôsobom. Takže jednoducho som to zobral, v Photoshope som to mohol celé pekne editovať. Dokonca je na to dokonca nejaký gradient pre tí z vás, čo robíte v Photoshope. A keď tu otvorím ten... Tak to neviem už teda. Photoshop, to je problém, keď používate tri počítače. Ona tie licencie vyšmáhne len na to. Práve som to tiež teraz vyšiel. A iný ty fungujú na to počítače, keď máte veľa toho licencie. No. Tak to bolo všetko ku grafike. Chce sa ešte niekto spýtať na všetké grafike? Či čas by bolo tomu používať, to bolo fakt na útok, ktoré je úplne nápadné, to je niečo? Nie, to je strašne biedné. Toto je napríklad to, ako sa ten alfa kanál využíva, to je technika, ktorú používal už pred 15 rokov, no neviem, 60 už 15 rokov asi, hej, používal na konzolách napríklad, takže to bolo to fajn. Ináč, ten alfa kanál je taký ako nevyužitý, že ho používame skoro na niečo. Napríklad teraz robíme takú VR hru a tam je tiež samozrejme problém s výkonom, pretože to je pohodlné, ale musíte kresliť o extrémnom rozlišení pre a dvakrát celú scénu. Tak tentokrát do alfa kanálu ukladám nejaké... My sme chceli mať ako keby HDR, čo znamená High Dynamic Range, že biele oblasti sú ešte ako keby viac biele ako biele. To znamená... Biele, no. Konkrétne asi takto, že keď... Jednu vec tam chceli. Že keď máme nejaký biely objekt, normálne hre je biele. Ale ja som chcel, aby niektoré biele objekty mali okolo seba ešte nejaký glow. Ako svietili. A to normálne bez toho, aby ste mali ďalšie informácie, neurobíte. Dá sa používať HDR, čiže sa neukladajú len normálne RGB 8 bitov každý kanál, 8 bitov, alfa je tiež 8 bitov. Dá sa použiť samozrejme nejaký HDR, kde je to 16 a potom ešte naozaj robiť ako bielejšiu farbu a potom rozmazali len tie bielejšie farby. Ale keďže to alfa je neužitá, tak používame normálne RGB A 8 bitové. A to A vlastne ukladám, jak veľmi to ešte svieti tá farba. Čiže ja môžem mať normálne červenú farbu, čiže môžem mať hodnoty čiže o 0 po 1, takže 1, 0, 0, 1. A to znamená, že to je červená farba, ktorá strašne svieti. Čo je skvelé, vo výsledku ja môžem vám dať tomu prirátať ešte bielú farbu k tomu, čiže to bude nebude červená, ale biela, ale svieti na červené. Čo je skvelé, hej, úplne takto jednoducho. Ako to alfa sa dá dosť zneužiť na kopec blbosti, ale sú tam aj po mne nejaké problémy, ale o tom asi hovoriť nebudem. To by mali mohli ďalšie drogy. No teraz budem hovoriť o niečom menej. Možno, že skočím na niečo zaujímavejšie, také pre ľudí, ktorí úplne toľko v Unity nepracujú, a to je, ako sú v kamerálovi organizované scény. To možno zaujíma viac ľudí, pretože s tým pracuje úplne každý. Veľmi dôležité pri vývoji je pre mňa, aby každá scéna v tom Unity šla spustiť nejakým spôsobom. Čo je to scéna? Pre tých, ktorí vôbec nepracujú z Unity, tak scéna je nejaký zoznam objektov, ktoré sa vytvoria na začiatku, keď dáte play. Tu mám nejaké scény, tak napríklad scénu mám kredici. Hej, to sú len obyčajná scéna, kde sú nejaké titulky. Hej. Kto urobil tú hru? Alebo hell. To je ďalšia scéna. Samozrejme, samotná scéna je aj hra. Lenže, keď otvorím scénu hry, ktorá sa volá Main. To je strašné, ja sa nedajú z jeho kapusu vypovedz. Ja nie som všetko. Zatiaľ si zatvorím. Zatvorím. Kamera, tu
tu je hráč, tu je samotný hráč, tak toho tu máme. Já zkusím jenom za zvolení. I jo, protože vidíme tu line, tam se trošku zavadě, neobjevně jednou vidí. No, ne. Proč je to? Vidíme toho samotného hráča. Hej, ale nikde tu nevidíme, to jsou nějaké efekty globálné, nějaký hud, ale nikde tu není samotný level, kde je ten level. Tak já to robím většinou, většině je, které robím, rozdělím tu hlavu logiku a samotné levely. Čiže toto je logika 3 a levely jsou samostatný scéna, čiže to jsou normálně. Toto je konkrétní level. A ten neobsahuje nič jiné, len ty objekty toho levelu. Čo je veľmi ako fajn. Ja som takto do 2D, na to vidíme trošku. Čo je veľmi fajn, keď potrebujete niečo editovať, nie? Že sa vám tu na ľavej strane nemotá milión 300 ďalších objektov, ktoré ste nemajú nič spoločné. A takisto aj ten spôsob, ako sa pom tým pracuje, je fajn, že sú tie scény oddelené. No ale otázka je, jak tie scény pom dávam dokopy, hej? Pretože každá scéna, ako som povedal, scéna by bola spustiteľná. Čiže ja môžem zobrať tento level a dať play? Ide. Hej. Všimnite si, že tu sa objavila tá hlavná scéna. Hej. Zrazu je tu, keď som dal play. Tiež, keď otvorím tú hlavnú scénu a dá play, tak tu sa otvoril nejaký level. Hej. Jak je to urobené? No je to urobené úplne jednoducho, samozrejme. To je jeden rád v skripte. A to je, že mám skript level ladder, ktorý zoberie a ladne tú scénu aditívne, konkrétne nejakého levelu k tomu mainu. Toto je ináč môj skript, ono v skutočnosti je to, ale tiež len toto je jeden rádový Unity, tak to vyzerá v Unity, ale toto je môj skript. To len kvôli tomu, že Unity zmenilo manažment s cieľom niekedy a musel som do toho prepisovať, tak to mám radšej oddelené od toho. A ten istý skript, ale trošku ináč vyzerajúci, je v samotných leveloch. To je hociaký level. A ten sa volá main ladder. A ten jediné, čo robí, že ladne tú main scénu. Ale teraz vás možno napadne, keď človek zoberie main scénu a tam ladne level, a ten level ladne main scénu a tam ladne level, tak sa to strašne ako zacikli. Takže preto je to ešte vždycky tá podmienka, ktorá na základe nejakého singletonu, ktorý je v tom leveli alebo v tom maine, zistí, že či už je ten main alebo ten samotný level volanutý. A tým pádom sa to nedáci. Takže takto jednoducho dokážete oddeliť tú hlavnú logiku od samotného levelu a súčasne môžete každú scénu spustiť 6 krát, že sa dá na to jednoducho pracovať. Ďalšia vec, ktorú rieši veľa začínajúcich programátorov Unity, je ako jednoducho komunikovať medzi scénami. Potrebujete, ja neviem, máte výber level napríklad, level selection. Tu sa vyberá level selection. Tu si chcem vybrať level. Keď to úplne není dobrý prípad, pretože toto nedáva úplne tak mysel. Skôr, keď sa pustí prvýkrát, keď pustíte tú level selection scénu, nemôžeme to ukázať, tak to bolo. World selection, to je to lepšie. Ta level selection scéna je taký dělaná ako 3D prostor, nebo je to nejaký? Nie, to je to ale. Toto je scéna, v ktorej vyberáte svet. Čiže buď prvý svet, alebo druhý svet, neviem, druhý je teda zamknutý. Ale keď vyberiem ten prvý set, tak chcem otvoriť nejakú scénu, ktorá mi zobrazí tie levely z toho prvého sveta. Mohol by som mať dve scény pre každý ten svet zvlášť, ale ja mám len jednu scénu, pretože vyzerá úplne rovnako, len sú tam iné názvy. A teraz ako ja prenesiem informáciu, že som si v tejto scéne vybral prvý svet do tej druhej scény? To sa vyberiete, nemôžete nejaké parametre poslať, že otvor scénu a tu sú nejaké parametre, to neexistuje. Nič také nie je, takže treba vytvoriť nejaký systém. Je tu možnosť mať objekty, ktoré prežijú vládovanie tej scény. Tu sú niektoré.
Čiže mohl by som si toho teoreticky urobiť nejaký šialený manažment, ktorý by ukladal nejaké dáta, aby by si niekto loadoval v ďalšej scéne, hej, od tie objekty by ako prežili. Ale ja som v tomto príklade veľmi lenivý a urobil som to úplne krátko spôsobom, ktorý programátor zahlače. Ja ukážem ten skript. Robil som to tak, že mám nejaké normálne statické premenné, ktoré môžem nastaviť úplne z akéhokoľvek miesta v kóde. Ale aby teraz by to nebolo úplne akože psychóda, lebo keby som tie, oni sú našťastie private, hej. Lebo keby boli public, to by bolo totálne také, že by si nastavoval, čo chce, jak chce. Ale ja to mám aspoň trošku pekne urobené, že je to nejaký setup. To je jediná metoda, ktorá je public. A čiže tá scéna predtým, ona nastaví cez setup tieto vlastne statické premenné, čo sú väčšinou, je to fakt ako nič, to sú 2 byte, ako 2 inty, 1 bool, hej, tam nie je nikto veľa tých dát. Ale jednoducho ten role selection, ja ho rovno otvorím. Go to level selection mode, hej. Keď sa stlačí tlačítko, tak on zavolá na level selection setup, čo je nejaká klasa, zavolá statickú metódu setup, nastaví tam nejaké kraviny, hej, jak má vyzerať ten prechodová animácia, ktorý svet som vybral a ešte nejaké ďalšie dáta, hej, to na to úplne zle. Tieto sa uložia do týchto statických premenných, ktoré tam samozrejme sú navždy od začiatku aj do konca behu programu. A k ním sa dá pristupovať cez tieto getre. Čo je úplne ako extrémne ako jednoduchý spôsob, ako robiť komunikáciu medzi viacerými scénami a nemusí sa človek trápiť. Tento skript má ešte jednu veľkú výhodu, že ten môže existovať jeho inštancia. Ten setup je samozrejme statická metóda, tá by tam mohla byť aj bez toho, aby sme mali inštanciu tej triedy, ale ja mám ešte aj inštancie tej triedy a oni väčšinou majú takéto tlačítko USPS setup. A to mi umožňuje tie scény zase púšťať samotné. Ja chcem prejsť z toho level selection do role selection a ja chcem vedieť, ako to by vyzerať, keď vyberiem set 2. Ja momentálne to nemôžem ukázať napríklad, pretože keď si vezmem ten world selection, hej, ktorý som ukázal predtým, keď dám play, tak nemôžem kliknúť na tú zamknutú, nemôžem kliknúť na tú zamknutú, na ten zamknutý set, pretože jednoducho je zamknutý, teraz by som nevedel, debugujem hru a nemôžem teraz ako vyskúšiť, jak to by vyzerá. Ale pretože mám ten level, pretože mám ten setup, mám ten script, tak si vyberiem level selection, a poviem si use test setup a ukáž mi druhý svet, hej, jedno. A play. A toto už tu levely z druhého sveta, rovne tam vidí. Teraz, tak, aj keď je to nejaké divné, tam by mohli byť len 4, aha, je ich tam dosť dobre, je to presne on. Teraz vám možno napadne, že to je ale strašne nebezpečné, že je tlačítko, ktoré je use test setup. Keby som ako zaškriptoval, teraz to uložil a poslal to do App Store, tak to je bug, jak si ne, hej. A týchto tlačítok je milión v tých všetkých scénach, je tam fakt veľa. Tak je možno dobrá otázka, ako zabezpečiť, že to neurobíte chybu. Môžete písať samozrejme testy. Ja tu mám vidíte warning rovno using test setup, ale to si nikto nečíne. Ale je možno napísať nejaké testovacie skripty, ktoré prejdú všetky scény v tej hre a budú ich testovať na nejaké veci. A to mne sa veľmi, veľmi osvedčilo. Ja napríklad tu mám vlastné build menu a je tu ešte tlačítko check scenes. A keď to pustím, tak ten skript jednoducho vládne každú tú scénu z tej hry a pozrie sa na nejaké dôležité veci v tej scéne. To je normálne na to na programové. Čiže v tejto scéne sa konkrétne pozrie, že či tam use test setup je zaškriptnutý. A teraz, keď som ho zaškriptoval, hej, urobíme to takto. Keď ho zaškriptnem, saveňujem to, dám check scenes, a hej, did not pass verification, čiže tá scéna je zlá. Takže viem, že to nesmiem takto poslať do žiadneho storu. Ono to samozrejme mám integrované aj v tomto, keď tam build iOS, tak sa urobí to isté, hej, tu si poviem, že chcem zbuildovať ju pre iOS, tak. OK. Takže najprv očekujete scény,
Fail je to nakonec. Nemůžu to zbělit. Ono si jinak fail, to je na další testovědě. No, ale je to prostě skvělý, skvělý způsob, jak dobré moct pracovat s těmi scénami, vědět jich lahko zvykovat a současně urobit nějaké testy, které vám možná neurobit blbosti pro cvít. Konkrétně úplně náročný příklad je Level Completion, kde jsem toto využil vlastně do velkých extrémů. Víte, tu je ten setup úplně obrovský, tu je těch parametrů strašně velký. A to proto, že toto je scéna, v které se zobrazuje konec, kde prejdete level. A to prejdenie levelu, to zobrazenie tých dát, je tam fakt veľa vecí, ktoré sa zobrazujú. Môžete sa zobrazujú, že ste získali nové high score, že máte lepší nový čas, nejaké objectives, že ste splnili, čiže ja som takto... Aha, nepustím. Čiže to nepustím. Nejaký kontrál je ročík, ja som nemenil odkorku. To by možno skončili. Třeba v Gitu repozitory držet historie, nebo prostě člověk? Jo, já to mám v Gitu samozřejmě. Nebo jste to nějak tím? Ne, je to úplně pohodlý. Jak jsou tam ty obrázky, tak? Jo, asi ty. Už to jde, to bylo nějak jako, nějaký šalný bug. No. Takže jak ty teda spustím? Hej, tak viděli jsme, tu se něco stalo, tu vyletěly věci, nové high score, tu se něco odomklo. A teraz, jak by som to testoval, mal som vždycky prejsť do ruby, skúšať si, že či som pustil do objekty, druhé objekty, jak vyzerá tá animácia, hej? Ja som potreboval nejaký testovací systém na to. No a presne tu je to traktorové, ja si to môžem naškrtať, aký som získal čas, koľko som získal minci, čo bolo predtým, jak to vyzeralo v predchádzajúcom kole, jak som to získal teraz, čiže dajme tomu, že predtým som mal nič a v tomto kole som získal mince, new points objekty. Takže mal by som vidieť to, že sa mi objavili, že som získal mince v tomto pokuse, keď to pustím. Jo? Získal som, tu sa to objavilo. Získal som všetky mince. Len na tom jednom mieste som vyvíral. Ale o to, že som získal nejaké lepšie high score, to je urobené titul, že to je nejaký time a hold time. Čiže predtým som prešiel level, že nejaké 2 sekundy, a teraz som ho prešiel za 8 sekúnd. Hej, čo sa stane? Tak to už nie je nejaké zlepšenie. Nemali by tam lietať tie konfety. Hej? Nič. Nemám tu ten high score, nový, kde som získal nič. Ja sa zeptám, už nám hodně, aby tady tie ešte tie konfety. Čiže to tak testuje čáre, kde si tie ešte tady tie konfety. To by je ako tak. Vy sa ešte zlepšuje. Jo, ja, áno, občas jo. Je to ťažké, ale jo, vidíte, že v tej hre je čas. Ja vám možná mohu ukázať, jak sa to hraje. No. Teraz sa dostaneme k tej fyzike ešte veľmi rýchlo. A tam vám poviem jednu super vec, jak to hrajú niektorí ľudia, ktorí sú úplne blázni a nechápem, jak to robí. Ja som pôvodne, aby sme sa dostali k tej fyzike, ja som pôvodne mal len dve desetinné čísla, ako má čas, že 10,23. Lenže potom som zistil, že to není dostačujúce, že sa niekedy dokáže zlepšiť o 1000 sekundy, takže už teraz tam tie čísla, ktoré ste si všimli, je to tam pekne napísané. No, sa má 0,0, hej, keby som na hodnú zahral. To je nevíš, už to bolo od začátku. To je od začátku ty tři, nebo jakoby od vydání, nebo? Od vydání sú tam tři. Ja som to videl na stavě, že to šlo o tú tisícinu zlepšiť. On je otázne na stavě, či to není nejak ako, vieš, tam sú určité nepresnosti za urolení Unity a tak, ako predsa, ako, môže to byť aj náhoda. Ale ja vám bol vysvetlím, jak funguje fyzika, lebo som strašne to vysvetlím, a pretože to nikto nevie. A je to tak ako dosť zásadná vec, si myslím, že keď programujete, kde je nejaká fyzika. Tak teraz sa k tomu nedostane vlastne. Vy čo robíte, čo ste robili niekedy v Unity, tak viete, že vlastne fyzika funguje v Unity tak, že chodíte na nejaký objekt rigid body komponent. Čiže ja tu mám player, a vidíte, že je tu tá komponenta rigid body, ale nie. Potom sa na to hodia nejaké collider a nejaké blbosti a zrazu funguje fyzika sama od seba. No a ja teraz,
Čo je ale strašne dôležité, o čo by som chcel teraz hovoriť, je tento parameter, že interpolate. On je na začiatku nastavený na nám. A nikto nevie, respektíve veľká väčšina ľudí netušilo, čo to znamená. A tak ja vám to teraz poviem. Keby som tu dal, schválite, či si to všimnete, pustím teraz hru normálne, tak ako to je. Chvíľu budem hrať, ale počkajte, dám vám to do full screen. Vidíte, jak tá hra je pekne. Tak. Teraz ja to interpolujem vypne. Pustím, ja som to zase. Všimajte si toho panačíka. Vidíte to? Čo sa trvá? Tak to sa nejak synchronizuje s snímkou frekvencí, ne? Áno, ale teraz kamera, v môjom prípade, má na sebe tiež výpady a tiež má interpoláciu, vypne má aj kamera interpoláciu. Teraz už tak charakter príliš nesechala, seká sa celá scéna, aj keď to už není tak ako zretelné úplne. Ale čo sa vlastne v tejto chvíli stalo? Stala sa takáto vec. My keď herné engine fungujú týmto spôsobom, beží nejak čas a v Unity sa volá tzv. Update, každý jeden frame, keď sa vykresluje obrazok. Čiže vykresľujem, tu sa niečo stalo, trvalo to dlhšie, keď je tam synchronizácia s obrazovkou, tak to trvá len 2-3 dlhšie, hej, nemôžete vykresliť ten frame niekde v prostred, tak ho vykreslite až za ďalší krát, keď sa dá. Ale keby ste ho nesynchronizovali s obrazovkou, tak to môže byť ako ľubovoľné veľké úseky. Tu sa vykresluje tá hra. Ale ako funguje fyzika v engine? Fyzika funguje tak, že sa volá nejaký fixed update a ten sa volá vždycky fixne. Čiže ten rozdiel medzi tými úsekmi sú vždycky rovnako. No ako v reálnom čase to samozrejme na procesore tak nevyzerá, hej. Ide skoro to, aké dáta sa tam posielajú, hej. A vidíte, že medzi týmito dvoma frameami sa fyzika spočítala len raz, to sa spočítala dvakrát, to sa spočítala dokonca trikrát. A teraz je otázka, jak chcem nakresliť tento jeden frame. A v tom frame pred... V tomto frame som spočítal tú fyziku. Tak čo ho robím? Kde zobrazím ten objekt z toho panáčika, ktorý sa hýbe? Zobrazím ho v tej pozícii, ktorú som spočítal vtedy? No to by bolo práve, že to sa práve deje, keď vypnem interpoláciu. Zobrazujem sa v tom najbližšom, ktorý bol naposledy spočítaný. Čiže pre tento frame sa to zobrazí. V tomto, pre tento frame z tomto, pre tento z toho, pre tento z toho. A viete, že tie úseky sú vždycky iné. Čiže ten čas, ktorý uplynul medzi tými dvoma momentami je úplne iný. Preto ten charakter ako tak ako nehybe sa plynul, ale vždycky tak ako vždy sa pohybuje o iný úsek. A preto je dobré interpolovať touto hodnotou, ktorá je ten rozdiel medzi tým fixným časom a tým, kedy nastal naozaj istý update. A tak si môžem povedať, že môžem interpolovať medzi tou hodnotou napravom, že tá ešte nebola spočítaná, to by som mohol extrapolovať. Ale môžem počítať s tou hodnotou, čo bola predtým. Čiže vlastne ja to takto ako keby posuniem a zrátam priemer medzi tými dvoma pozíciami predchádzajúcich dvoch frameov. Čiže tá hra beží ako keby po jeden fyzikálny frame pozadu, ktorý je ale v skutočnosti, čo viem, 10 milisekúnd, ako keby 1/100 sekundy, alebo respektíve tú fyziku si môžete nasadiť, ak chcete. A jednoducho sa interpoluje medzi tými dvoma hodnotami a tým pádom sa všetky objekty hýbu krásne, pekne. Veľmi dôležitá vec. Tam je na ně tlačítko nahoře, na té kladičce. No strašně dlouho jsem to lážil. Máš jako tak jako časovou představu, tak jako, co bys mohl vystřelit, tak jako třeba, já nevím, asi ve dnech třeba, nebo hodina. To jsou to měsíce. Tak to já jsem na těch repracoval asi 7 měsíců čistého času, ale vznikala asi 2,5 roka. Čiže, víš,
Já to nemám úplně spočítat, kolik to znamená. Ne, no, to je vyšlo takhle, já jsem čekal právě něco takhle obludního, jako jo. No je to úplně šalené. Například, nejlepší výklad, který v té hře je, je to, ako je nakloněna ta kamera v té scéně. Hej, ten... To, ako... Ale tam já to je šnovek. Aha, vlastně všichni ještě to zkusím. Ještě vypojí a zapojí ten kamer. Jo. Teď už to jako vnímá. No, to, ako je ta scéna vlastně nakrojená, ako daleko vidíš do hloubky, tak to jsem nešel asi mesiac. Som vždycky ráno vstal, tak si, no, vidím kríž daleko, takže trošku to jako otočím smerom doľava, takže je takto. Potom som hral som to celý deň a povedal, nie, trošku ďalej. A toto som robil asi mesiac. No, já jsem něco takového právě čekal, že to se bylo měsíc práce, je to číslo, které je momentálně potřebuje. 29, 29 je to správné číslo. Tak až budete to dělat, tak když je moc se nevyšlo. No ale tak je to tak. Tak se tak baví tě ještě ta hra. Jo, jo, ta hra. Bez nehnutího se tě třeba. Ne, ne, ne. Je to jen rok vyšlo pro seba, že... Že mě ta hra vás strašně baví. Ona je jako moc už nehrá, ale tak já v něj mám už takhle na tisíci hodin. Ale stále jsem akorát začal zapnout a prostě, že fajně, fajně si poskáče. No ale takýchto věcí tam bylo viac, nejen nějaký úhol kamery. Například samotné té fyziky, to skákání toho panáčka. On, jako jsem ti hovoril, může vyskočit raz alebo dvakrát, raz, dvakrát, hej, to je štandardné. Ale možná jak vyskočí raz a letět fakt jako daleko. Že čím dlouže drží člověk jako tu šípku, tím dále letí. Že mu vyskočí raz, on dále, ještě druhýkrát. Čiže teda jsem robil jako úplně, město toho, aby jsem tu řešil nějak jako to, já nevím, no, tu interpolaci, to šlo být, no. To bylo, s tím nemohli dát. Vidíte, normálně by ten hráč mal behať jako takto, takto prejsť ten level spolu, ale niektorí hráči samozrejme nezačnú robiť toho, že sa snaží ako to preskočí vrchol. Čo samozrejme ide, keď ako držíš to dlho, tak to skočíš extrémne ďaleko. Čo som chcel vás docieliť to fyzikou. A to, ako ďaleko vyskočí ten hráč a ako ďaleko to skočí, to trvalo vlastne najdlhšie z celého vývoja, vlastne úplne celé. To som s tým som trávil fakt do 2 mesiace štelovaný tých konštant. Ten skok je naprogramovaný v skripte Java. To sú len tie konštanty, to je skvelé. Ja teraz píšem hru, kde máme tie nejaké skakania a je tam tých konštant asi 30. Tak to, chcel som to dokončiť za mesiac, ale myslím si, že to bude tak na 10 rokov. No, a tieto tie konštanty definujú, jak ten charakter vlastne skáče. Je tu nejaký start jump energy, čo je nejaká energia, ktorú má na začiatku. Môže tam nejaký jump velocity, čo ani neviem vlastne už čo je. A jump energy definition je ako rýchlo tá energia ako klesá. Čiže keď drží šípku, tak on sa deje ho ako bojuje proti tej gravitácii a v nejakom momente už nemá dosť sily, takže začne padať. Ale ešte je tam to jump velocity, bo ja som ten úvodný impuls, ako vyskočí, keď sa len trošku dostneš. Pretože keby som tam dal ako len tú energiu, tak on by ako tak zvláštne zlietol, on by ako nevyskočil. Vietor, on vypadá. Takže je tam teda začiatočný impuls, povie tam tá energia a potom sa začne padať. Takže sa tam tieto dve veci. Tam to pustíš menší střelatú energii? No, napríklad ja odkudne vypnem energiu, takže budem mať len skok, čiže budem môcť robiť také skoky. Ako nemôžem vyššie vyskočiť. To je jedine, čo mám robiť, nie ja už. Už sa to vlastne skoro nedá. No. Neprespočím ani prvú prekážku, vieš? Čiže všetky moje skoky sú rovnaké vyššie. Bez ohľadu na to, jak dlho držím. A zase, keby som tú energiu ako zvýšil na... Kde to je? Keď zvýšil na 30, hej? Takhle si to je dobrý čas. Kamera je stňa. No tak, mal som aj takové filmy, kde si dal tak, jo, to som myslel poprával. Ty, ktorý si pár, ktorý tam bude.
A ještě mám vlastně trošku času, tak vám povím ještě o... Chce někdo vidět ty skripty, jak vyzerají s tím skolou? Jo. Tak to je relativně jako toho je tu věc. Petře, ještě možná, že jsem nepovedal, že v té hře se dá skákat na její hlavu. Čiže můžete, to jste si možná všichni viděli, že můžeme se odrážet od stropu. Ale to je to druhé, ale na to ukazování, já úplně mě ani nevím. Dvigo? Ne. To bylo. Ale tam je ten kontrast, ne? Není to tam jenom, že to umožní znovu měnit barvu, ale je tam nějaká fyzika víc než odraz. No, odraz. Takže ne silovej, ale jenom jak se... Je to tak, no celý to je fyzikální, čiže tam není nič jako nějak špeciálně napísané, že nemůže něco robit. Ale dá se na to zatím tím palovačkem. No, počkej. Mě rád, musím ukázat. Já se budu. Já vám ukážem tutoriál na to. To by nejlepší. Dám z scény. Na to by to je dva. Dá se tu skákat takto hlavu. Že vlastně jediná věc, která je napsaná v tom kóde, je, že keď se ten charakter dotkne hoci nějaké prekážky tej správnej farby, keď nesmí sa dotknúť inej farby, tak môže urobiť ďalšie dva skoky. Čo mi príde ako strašne ako simple pravidlo, pretože v normálnej hrách to funguje tak, že môžete vyskočiť iba 5. Stěna, máte panáčíka na nějakou ono a můžete skočit iba, keď stojíte na nějaké plošině. U mě můžete kudně začít padat dole a vyskočit až v tomto momente. Až tak. Ono si to jako pamětá, že jste na něčem stáli. Čiže keď jste se něčo dotkli, pomůžete robit dva skoky. Vždy. Je to jedno, či stojíte na něčem, či si to dotkovalo. Jednoduché pravidlo. Přišlo mi to jako velmi zajímavé, že hetero hladiska je to něčo nové. Nikdo to ještě takto nepoužil. A podobuje mi to vlastně hrát ty levely strašně nějakým takým jako zábavným způsobem, že nemusím se trápit, můžem teraz vyskočit, hej, uvedla jak skrátě, keď vyskočím presně jak to, ale já to, můžem teraz vyskočit, hej, v pohodě. Jako není to ten stres z toho, že kedy mám vyskočit, já můžem vyskočit v pohodičke, hej, že je to tak jako jednoduché, z toho hlediska. Tím se vlastně balancuje to, jak jsou ty levely zložité, se balancuje tím, že ta hratelnost, to ovládání toho panáčka je čo najjednoduchší. Já mám, osobně mám radšej hry, kde tomu hráčovi dáme absolutnou slobodu v ovládání, ale pustíme na něho strašně jakože pekelné prekážky, hej. Takže vždy to rád si moje, no ale však já jsem to mohl zvládnout, já bych ovládal toho charaktera krásně, ale no ok, okay ty prekážky se to nevšel. Ale on to vždycky zhodí na sebe. No a tak ještě ten skript jsem chtěl ukázat. Takže to se nějak čekuje, když se dotýkal nějaký levy. To je ještě možná důležité povědět, že pro hratelnost v tomto případě bylo strašně důležité to, že keď dopadne ta postavička, čo je, dajme tomu, že je vyšlo tam, a tu je ta růžová plošina, a ona na ně dopadne. Původně to bylo urobené tak, že okamžitá smrť, hned. Přišla kolizia, že se dotkla žlutá postavička růžové plošinky, hned byla mrtvá. Lenže to není úplně dobré. Hej, někdy, čo ak hráč sa dotkol tej plošinky a zmenil farbu, čo ja viem, v tom frame, alebo strašně jako malinko pozadu, že ho 0,05 sekundy zmenil farbu. A jako by bol mŕtvý, a on by pal, ale ja som mal pocit, že som to zvládol, ja som stlačil tú klávesu, alebo dotkol som sa toho mobilu, len prečo som to obral, hej? A ja som si povedal, áno, má pravdu, prečo som obral, nemal som mieť. Takže tu je normálne tolerancia, asi nejaká 0,7, 0,7 myslím. Že žltá kusečka môže bežať po rúžovej plošine 0,7 sekundy a nezomrie. Keď to v tej chvíle stihne zmeniť tú farbu, tak je v pohode. Keď nie, tak to mne tam bude. Veľa to známe, ktorý sú testoval. Strašne, obrovský rozdiel. Strašne dôležitá. Ináč to potom inšpirovalo ďalšiu mechaniku zaujímavú, že keď ten hráč zmení tú farbu v
rozmezí od 0,1 sekundy po plus, ako od minus 0,1 po takto zrychluje. To som vám možno neukázal, ale vy keď meníte farbu tesne pred obalom, tak môžete zrychlovať váš, tak funguje to takto. Vlastne na tom sa staví ten rozdiel? Na tom sa staví ten rozdiel, kto to prejde ako rekvačným výbavom. Takže vlastne tí profi hráči to stále menia to farba ako nosov. Čiže nie len tým, že nejaké prekážky, ale nosov to menia, aby nás mali komentov. A rovnako funguje ten systém aj opačne, že vy ste rúžový, pánčik, čo stojí na plošinke, rúžovej, a vyskočíte a súčasne zmeníte farbu. Hej? Že naraz sa stlačí si tlačí, tak tiež som nechcel zabiť náš, tiež som mu dovolil tú farbu tesne, môžu môže zmeniť a vyskočiť. A ešte má tam ako toho toleráciu. Čiže tam trošku ako také zjednodušenie tej taktovosti. Aby jednoducho hráč nikto nemohol povedať, že tá hra je nefér, ja si myslím, že som sa ešte nedotýkal, alebo ja už som vyskočil, len tá fyzika je nejaká blbá, hej, tak dajú sa tam také trako. Samozrejme, ono sa to blbo programuje, bo tam musí byť nejaké chvíli, že to sú nejaké tajné, hej, a také kraviny, ktoré ako detekujú to, jak dlho je to splačené a tak. No a to je celá tá fyzika. Ako ja pracujem s tou fyzikou, tak vy môžete priamo na to vybaviť nejakým spôsobom dávať tie velocity a tak, AdForce, toto je konkrétne AdForce, existuje na tom. Ale ja celkom rád robím ešte to, že zoberiem z toho rigid body, to je, gratulujete. Jednoducho vezmem tú velocity, uložím si ju do niečoho a po mne nejakým spôsobom s ňou pracujem. Napríklad tento riadok robí to, že hráč nemôže skočiť nejakou väčšou rýchlosťou, ako je nejaká premena, nejaké to keď to je bližšie. Čiže zistil som ináč, že keď som si tento riadok prečítal, tak som dokázal jeden level prejsť lepšie. Ale to vtedy by to nedokázalo, že prečo neviem, ako vyskočiť do nejakej výšky. A to, keď som si to pomalko pozrel, si neviem, aha, tak to môžem, keď budem teraz držať to takto dlho, tak to akurát vyjde. Takže som začal lepšie prechádzať jeden level. Ale to vám nič nepomôže, pretože Číňania, ktorí to hrajú úplne brutálne, a prídu aj tak veľké lepšie. Čiže tak asi. No, toto je ten skript na skákanie. A ja strašne rád vlastne tie skripty píšem malé, čo je taký ako štandardný programátorský systém, že všetci píšu strašne malé triedy, aby každá trieda robila len jednu vec. Napríklad ja tu som to už dotiahol niekedy do extrémov, že samotné ovládanie toho panáčika je rozhodené do dvoch tried. Jedna trieda rieši len skok a druhá trieda rieši len beh. Čiže player movement script je zvlášť od player jump. Hey. Takže player movement sú vlastne len tieto tri riadky, no, týchto 10 riadkov, kde sa prirátava x-ovej súradnici nejaká rýchlosť. Hej. Čiže panáčik sa nie dobre. Keby som tento riadok zakomentoval, aj tento, tak postavičky ostane sa na mieste. Ale bude vám medička. Obločie by dneska. Bola asi veľký zásah v C-Sharp, poďte. Chce jeden z najlepších MacBookov. A dá stačí to na vývoj, nebo Python má nejaký väčší dielo? Ja pracujem na Hackintoshi, takže aj keď to sa zase vrlo za vám. A je to na grafice? Ono teraz tie Macy vieme dobre, jak by to nemali natáč. Vieme dobre, aké sa na tom ako výkonnostne momentálne Macy a tak. Tak ja som dávnejšie prešiel na Hackintosh, normálne PC, ak som baby Mac. Ale teraz sa stala nepríjemná vec, že kvôli VR som si kúpil novú grafickú kartu, ktorú Macy nejak podporuje. Čiže musím to zvať na iMacu, čo je dosť nepríjemná, takže vidíme, ako si to stačí. No, to je to. Kde som to skončil pri tom skákaní? Jo, to sme si povedali. Fyzika. A to už je skoro všetko. No. Myslím si, že už som prešiel všetky
A typy. Ještě tu mám tři také typy pro programátora Ubuntu. Možná jste si všimli, že používám tento atribut Serialized Build. Poznáte někdo? Super, to je skvělé. Když chcete mít nějak vlastně premenné member variables viditelné, editované, čili toto je player movement script, když otvorím tento scénu, kterou jsem používá, čili v hlavné scéně, vidím toho charaktera, a má scéně player movement, tu vidím, kde je nějak premen. Vy, když chcete tuto premenu editovat z editora, tak normálně ji dáte asi public, že public a server má 10. Takže si to teraz pozrieme sa im. Tak, čo vidíš? Jo. Tu by sa mohlo objaviť. Áno, aj tu Ačko, hej. Ale teraz je tá premena public. A to je tak ako trošku nepríjemné, prečo by mala byť public, keď je nastavená na editora, hej. To není úplne vec, ktorú chcete ako dať v ostatných triedách. Tak druhá možnosť je miesto urobiť vlastne private a preto napísať ten serialized field, ktorý urobí to, že napriek tomu, že je pravidná tá premena, tak je editovateľná z toho editora. Čo je skvelá vec. Čiže ja už vôbec nepoužívam public skoro všade, len ten serialized field. To je jeden taký trik. Druhá zásadná vec z Unity, ktorá je veľmi dôležitá, je, že keď si pustíte hru, možno to veľa vás, no, tento level si asi nepoužíte. No, tak to spravím, ja vidím ten movement, nech sa nehybe. Jo, alebo sa vešli iné dole rúcom. Tak ja uvidím, ako to vypýta. Ja môžem celá. Tak keď sa rozhodnete ako niečo zmeniť, a to je to spadlo celé. To je vadí. Ja, dobre. No, keď sa rozhodnete niečo zmeniť, napríklad hmotnosť, fanačka, zmeníte ho na 2, ako hrajete sa to kruhovo, myslíte si, je to super, a vypnete to, a bum, a jen to máte. Ono sa nič neukladá, že sa v tom playmode, kde to robí. A veľa vecí šteluje človek v playmode, napríklad partikel a také veci. Potrebuje ako hrať sa s tým a skúšať tie parametre. A potom, keď to vypne, tak musí si nejakú zapíše na papier a potom napíše na svete. Také dosť nepríjemné, ale existuje taký malý trik. Ja zaujím radšej toho charaktera naspäť. A veľmi ho vypne ten movement a vypne mu gravitáciu. Môžete tu napríklad zmeniť niečo? 5, 2, 1. A tu príde raz toho zúbené kolečko, dáte copy component. Takže kopíruje ten komponent, vypne play mode a potom dáte paste component values. A on zoberie aj tie dáte, ktoré budú kúce strely. Taký ako fajn trik, ktorý sa oplatí vedieť. No a posledná vec. Niekedy si človek nevšimne, že v tomto play mode edituje niečo a zabudne vôbec urobiť túto kopírovaciu vec, tak niekedy je fajn si nastaviť aj zmeniť to, ako vyzerá ten editor v play mode, to sú colors, a to si môžete povedať, že keď editujem, tak je to celočervené. To si každý všimne, že v play mode a má chud. A to je všim všetko, tak si chcete dať ešte môžete čítať. Ja si chcete tam na zvuk, nebo když dáš zvuk, děláš, jako nevím, jak si tady technicky, nebo kolik máme času, přesně moc ne, ale kde ho řeší, děláš zvlášť, nebo nevím, jestli, že si ho chce dělat sám. No já jako nejsem příliš dobrý zvukový inženýr, jako kdyby, že nevím vytvárat, já bych nemám na to úplně čas, že bych si vytvárat ty zvuky jako odzáznat, že bych se někde buchal za mikrofon. Takže já mám kopec sample a těm mixujem to normálně. Používám na to Logic. Používam na to normálne Logic. Á, to je tajná hra, ktorý si hovorím. Ale to je napríklad, do tej hry som robil nejaký teda, ako asi to môžete viete počuť. Normálne to robím, to používam nejaké sample, čiže nejak si tu, ako nejaké sample sa tu natiahol konkrétne. Tu som riešil to, potreboval som urobiť do jednej hry zvuk mora, a keď hráč ako to padne, aby to bolo takto špliechanie. Ale to sa vedel na Twitteru, tohle? Toto? No. Spala na Twitter? Ale myslím si
to přesně to. Takže já tu mám nějaký základní zvuk toho mora, někde někoho vysamploval. To je jako originální zvuk, to je a to tam prostě, to je nějaké to, v tomto vlastně musím robit ten zvuk, hej. A to je ten základní zvuk, jak to šumí to more, ale já jsem chcel jako taky jemný, jemný, tak jakože pohoda, nič. A k tomu jsem potřeboval ještě urobiť právě také to, že keď dopadne ten hráč. Každopádne, takto ja pracujem, že jednoducho vezmem nejaký hotový sample, ktorý je tu, pomôžem nejakým spôsobom rozsekám a pospájam do nejakých celkov. Čiže keby som chcel mať nejaký ako kúsok, ktorý rieši nejaký problém, tak pospájam z 10 ďalších samplov, nájdem nejaký nábeh, pomôžem nejaký ten koniec. Takto vznikli vlastne všetky zvuky do kamelóna, že vždy som dobral nejaký kus zvuku, potom sa zletol s ďalším zvukom, nejak sa to prehralo nejakými filtrami, efektami a dostanem. Takže tak. A začínáš teda videa. Jo, hraješ si video, pak se snažíš. To jsem přišel na to, že to je úplně nejlepší věc, protože když robí člověk len zvuky bez toho, aby viděl to, tak to robí úplně něco, co si nesouvisí. Čiže vždycky natočím nějaké video, konkrétně z té hry, a potom do něj ozvučujem to video. Čiže vidím, že to funguje správně s tím videem. To je, bez toho fakt vznikaly ty zvuky, potom to člověk podáhne do toho engineu, začne hrát tu promoci, když to má pomoct. Ono je to trošku práce, ale samozřejmě, když je tam, nevím, charakter 20, když skočí, musíte to kopírovat na 20 měst, lebo nemůže to vydávat ani 5 sekund, ale takže také, aby člověk zachytil tu informaci, ale podle mě ty výsledky jsou velmi lepší, když se takto pracuje. No a hudbu jsem samozřejmě těž logiku, ale tak s hudbou já nemám žádný problém, protože já jsem tuto, já jsem se hudbou uložil, takže hudbu jsem robil asi na 2 dní celé hry. Takže to je. Možná bych se mohl opustit, možná bych ho nemohl. To máš DJ? Já to nemám DJ. Pojde? Ne, funguje. Jo, ale to jsou zpravy. Nemůžu. Ale se sledování musí ještě v tom nějakým zpravy. Ano, to je to, co mě dělá. Co tam je? Co tam je? Dobře, přesně tak. Ten druhý set, já nevím, či ty hrál, to je ten druhý set.
Já asi jo, asi jsem hoden, ale já to jsem byl dost jako deprimovaný. Ale na to Štěpánci to šlo lidi, no. No ten druhý zvěd je už jako totálně pekelný, právě že je to obrovené pre ty schopnosti tých jako fakt do tých hráčov, že tam už, tam jako keby se člověk zahluší. Tam jako keby, no, tam jsou také to jako úplně šialné věci, že všechno se hýbe alebo nějakým způsobem. A když jsem s tím dal vlastní práce. Ono, čo je zajímavé na té hře, je, že každý ten level ide prejsť troma základnými spôsobmi. Troma základnými spôsobmi a potom ešte hrať na ten speedrun. A funguje to tak, že najprv v prvej fáze sa zbierajú všetky tie kuličky, čo ste tam videli, potom sú tam nejaké kryštále a keď to človek splní, tak môže ten level prejsť bez toho, aby zmenil farbu. Teraz je to napríklad o farbu, o fáze, že môžem prejsť ten level bez toho, aby som mu zmenil farbu. Zbírajú vlastne niektorí lidice, sú to šedlí. Áno, niektoré pošinky zmenili farbu, že no. Aha, počkaj, to je nejaký. Čiže teraz celý level ide prejsť bez toho, aby som vôbec zmenil farbu. Čo je také akože, že vlastne človek hraje ten level a stále je o niečom inom. Dobre, ale... Takže sa tam vlastne čudá nejaký achievement. To nie, to je priamo to je ako gameplay element. Čiže ty, keď chceš prejsť tú hru, ty musíš robiť tieto veci. Yeah. Čiže to nie je ako achievement, že to spravíš. Ty za to získajú tých kamelónov, ktorí ti dávajú možnosť pomáko odomknúť ďalšie level. Čiže keď odignoruješ všetky tie objekty, tak sa nedostaneš ďalej. Yeah. No a takto vyzerá ten level, keď je odomknutý. Ja počkaj, teraz skúsim to vidieť ten konkrétny level, ktorý sa volá... Diva, nie. No a potom sa tam objavujú ešte nejaké ďalšie veci, napríklad hoverboard, na ktorom je ako skateboard. A to je fakt ako super, pretože ide strašne rýchlo. A v tom momente vznikajú tie ako fast rany, a to je napríklad tento level, ten je na to úplne luxusný. Čiže tu idete ako takto rýchlo. Že... Mám už skoro chybu, to je o ničom vyslávať. Tak čo je kam ešte tady, že nejaký bol, ale to je ktorý. No, čiže teraz som neviem, napísal čas, lebo som to takto otvoril, ale dajme tomu, že som to prešiel za 12,5 sekundy a uvedel to prejde, že nejaká 17. Taký ako nejaký fakt dobrý ľudia to vedia prejsť za 11,5. Akože úplne dokonalé, každý skok. Ešte nejaké otázky? Niekde to s tým mám veľa, ale je třeba nejaký Android a iOS, to sú tam nejaký výhodný. Jo, sú tam zmeny, no samozrejme také tie štandardné Game Center, čiže integrácia leaderboardov na Google Play, sú neviem, čo tam je vlastne. Tak to som dal opať, Android port robili drobil publisher, čiže ja som im dal na zdroj, aké oni tam nahádzali tie veci právne. Takže... A jako je to čistě tak, že máš mobil, to on mě vědět, že pro Android ano, nekáču a... Ano, presně takže, no len ty věci, které jsou specifické pro tu platformu, konkrétně nějaké používání těch servisů z toho iOS, alebo pro ten Google, tak ty musíš jako od if defové například. Tam je toho jako věda, protože ta hra zatím sice běžela na iPhone a Apple TV vlastně ještě. Čiže tam Apple TV má úplně inovované. Čiže jak je teraz jako pre, mám tady například ty tutoriálné levy. Keď pustím prvý tutoriál level. Teraz je tam nejaký gameplay, hej. To je konkrétne verzia, ktorá je použitá pre prezentácie, keď sme tú hru ukazovali na nejakých výstavách. Tam to ľudia hrali na veľkých monitoroch normálne ako s nejakými gameplami. Ale keď zmením ten vlastne target, vidíš, že je tu PC Mega Linux. Keď zmením ten target na iOS, a nemám si ako iOS blogu, tak nič nezmením. Takže neukrieme ti to. Ale keby to tu šlo vybrať a zmenil by som tú platformu, tak v tej hre automaticky sa ukáže ten telefón miesto toho gamepadu alebo na Apple TV sa ukáže toho hľadač. Ináč ten tutoriál konkrétne, Apple od toho, ktorého používal normálne na svojich prezentáciách, ako robí tutoriály blogie na ich konferencii WWDC. Takže, ja som ten tutoriál urobil tak, ako oni hovorili na minulý rok,
vlastně vykránil, aby to mohli ukázat, že to se vám ukazuje, jako se ta hra má hrát. A každý ten prvok v tom leveli, například tu, že je vode, ta či jedna plocha a šikmo je už ta růžová, je strašně podstatné. Protože když jsem to ukazoval některým hráčům, kteří nedokázali pochopit vlastně, co se tam děje, tak oni dajme tomu v tomto momente vyskočili a prečítali si, aha, můžeme změnit farbu. A změnili farbu, a kdyby toto bylo čierne, tak by zomrali. Hej. Aby nevěděli prečo. Když to teraz jako nabudal jsem to tej růžové platformy a všetké pohody. No a potom je to samozřejmě už taká verifikácia, že či ještě trošku s pomaleným časom, aby člověk vedel, čo robí. A keď preskočí raz, druhýkrát, už je všetko v pohode. A keď preskočí už je tretíkrát, tak je jasné, že to pochopil. Hej. Takže normálně jsou to třikrát, už si chcem třikrát a je to jasné. No. Jo, že ještě? Jo, jasně. Proč zrovna už ty neskoužel třeba něco jiného, třeba Unreal Engine nebo něco? My jsme předtím písali vlastné engine a chtěli jsme si trošku odjít do toho, protože prečo engine je prvá otázka, to je skôr, že preto, aby člověk ušetřil čas, hej, takovéto věci by som písal bez engine, čo je tý rok, možná je to, že hej, tý animácia, takovéto dosť, to je strašně veľa roboty. A prečo Unity? Pretože vtedy prišiel taký ako viac prísudnejší a teraz keď príde, že je ešte aj lasnejší. Protože Unreal je vlastně zadarmo a chce len royalties, ale nějaké jako percenta, ale oni jsou 5%, ale myslím, že jsou 5% z tej sumy, za kterou se ta hra predá, nie 5% do zisku, které budete většině, když máš Apple 30%, hej, čo je publisher něco doderie, a nakonec on dobere si 5% v skutečnosti nebude 5, ale keď se určitá, 5% do 40% je už oveľa viac. Takže asi preto. Teraz už by som asi dva nejlou, len aj keď mám veľa kamarátov, ktorí mi hovoria prejdu na ten Unreal, pretože ten Unity má veľa problémov, ale oni sa snažia ich stále riešiť. Určite by som Unity doporučil skôr tým, keď chce niečo začať s enginami, a už viac nejak programovať, tak Unity je super. Nie je tam dôvod príčený. A použití na mimo hru, vyložené, že má tam ty páky, tak dělá si nějakou databázu, do banky spravit nějakou aplikaci za. Ne. Normálně se to používá veľa aj mimo hier. A já jsem to robil dokonca nějaké projekty mimo hier. Většinou jsou to nějaké vizuální věci, instalace, alebo konkrétně nějaké aplikace, kde potřebuje grafiku nějakou. Já jsem robil například, nevím, či pamětáte si Leap Motion, taková krabička, která snímá prsty, priestory alebo ruky. A jeden člověk urobil aplikaci, kde můžeš ovládat systém, jako Windows s gestami, tak to pridáš vlastnost. A on se tomu jako tutoriál urobil nějaký, a potřeboval nějaké partikle, nějaké, co tam lietalo, tak já jsem robil priamo ten tutoriál na ten jeho systém. Tak asi všechno. Tak děkuji moc. Děkuji.